Je 17. mája 2017, krátko po 9. vás z dopoludnia na Infovojne. Zdraví Adrián a tí, ktorí ste už naladení dlhodobejšie, viete, že budú nasledovať aktuálne agentúrne správy, aby sme vedeli a boli sme v obraze, čo sa okolo nás deje. Pekné dobré ránko ešte raz vám všetkým. Štát bude môcť pripravovať diaľnice aj na pozemkoch, ktoré ešte nie sú vyvlastnené, schválili to poslanci. Ak zmenu podpíše prezident, bude platiť od vyhlásenia v zbierke zákonov. Nuž, zdá sa, že si páni poslanci schválili zákon, ktorý môže mať dva konce. Ono totiž takýto zákon sa dá pokojne zneužiť niekým. A ak sa niečo zneužiť dá, tak určite sa to aj zneužije. Stačí jeden snaživý poslanec alebo jeden snaživý blbec a bude veselo ešte. Ja si myslím, že tento zákon nemal byť schválený vôbec. Ministerka spravodlivosti Lucia Žitňanská hovorí, že sudcovia sa zatiaľ zaoberajú len s pochybňovaním budov, kde by mal nový súd sídliť. Ozvali sa však aj k špecializácii či rýchlejšiemu konaniu. Jedno už majú a na druhé vraj megasúd. Megasúd nezabezpečí. Celé to vyzerá tak, že ide skrátka len o kšeft pani Lucii Žitňanskej, ktorá chce niečo zlúčiť a šupnúť do budovy súkromného vlastníka, ktorý sa dobre nabalí. Ale takto to na Slovensku funguje, žiaľ. Slovenskú pôdu bude pred špekulatívnymi výkupmi chrániť ústava. Poslanci Národnej rady to včera schválili. A schválili ústavný zákon z dielne SNS, ktorý má takúto ochranu pôdy zaviesť do praxe. My sa tomu budeme chvíľku venovať. V každom prípade, ak máte k tomu niečo čo povedať, píšte na ranozavinac@infovojna.sk. Ďalšia správa hovorí o tom, že sme si všetci rovní v tejto republike, ale niektorí sú si rovnejší. Generálna prokuratúra definitívne rozhodla o Vajsovi mladšom a skutok sa nestal. Potvrdila tak rozhodnutie okresnej prokuratúry Bratislava 1, ktorá začiatkom apríla skonštatovala, že Vajs auto nešoféroval. Vladko za incident z októbra minulého roka nedostane žiadny trest. Zaujímavé, že? Veľká žranica sa chystá. Slovenskí vojaci by už v budúcom roku mohli dostať prvé nové obrnené transportéry. Dnes bude rokovať o pláne ministerstva obrany nakúpiť spolu 81 bojových obrnených vozidiel na podvozku 8x8 a 404 bojových obrnených vozidiel, respektíve viac účelových taktických vozidiel na podvozku 4x4. Celková suma sa odhaduje na takmer 1,2 miliardy eur, čiže miliardu aj 200 miliónov. Koľko z tejto sumy, odhadovanej sumy, ktorá môže byť samozrejme navýšená, niekedy sa to stáva na Slovensku, že až dvoj až trojnásobne, koľko z tejto sumy bude skutočne použitých na nákup vozidiel, ťažko povedať, pretože dovačku určite niekto niečo dostane. A verte tomu, že to tak bude. No poďme na Ukrajinu. Predstavte si, na Ukrajine je už všetko vyriešené. Všetky reformy sú už v poriadku, pretože už sa ukrajinský parlament zaoberá skutočne len takými kozmetickými úpravami práva. Včera parlament na Ukrajine schválil návrh zákona o zákaze nosenia stuhy svätého Juraja, ktorá je ruským symbolom vojenskej cti. Moskva to označila za protidemokratický a protihistorický krok. Návrh podporilo 238 poslancov, požadované minimum bolo 226 hlasov. Za jej nosenie hrozí pokuta takmer 87 eur. Za opakované porušenie zákona počas jedného roka bude pokuta vo výške 174 eur alebo zadržanie osoby až na 15 dní. Skutočne demokratický parlament, demokratická krajina, kde sa riešia už len stúžky. Na Ukrajine ešte zostaneme. Porošenko zakázal ruské sociálne siete, ktoré používajú milióny Ukrajincov. Veľké ruské značky ako Vkontakte, Adnaklasniki či Yandex sa ocitli na zozname ukrajinských sankcií. Otázne je, či úrady budú vedieť sankcie aj presadiť v praxi. Tak sami vidíte, že predsa len sa to na tej Ukrajine podarilo a tam už je všetko v poriadku a už sa riešia len takéto prkotiny. Aj do Rakúska sa pozrieme, tiež náš sused. Rakúšania sú totižto od včera fašisti, ksenofóbovia a tak ďalej. Rakúsky parlament totižto včera schválil zákaz zahaľovania tváre na verejnosti. Opatrenie je súčasťou integračného balíčka, ktorý konkretizuje aj spôsob začleňovania žiadateľov o azyl do rakúskej spoločnosti a sťažuje agitáciu v prospech šírenia radikálnych myšlienok. Takže Rakúšania si schválili zákaz zahaľovania tváre a ja by som poprosil našu úderku, aby sa do toho obula, aby pán Benčík rozpracoval všetkých, ktorí hlasovali za tento fašistický zákon, aby pán Smatana dal nejaký status a pán Havran, aby napísal a respektive spravil nejakú reláciu v Slovenskej televízii.
Hovk, to hovoril som. Oveľa závažnejšia informácia je, že talianska sopka Campi Flegrei je podľa novej štúdie blízko erupcie. Ide mi dneska karta. Sopka sa nachádza západne od Neapolu a patrí medzi supervulkány, čo znamená, že jej výbuch by mal veľké následky. A kto sa venuje sopkám a kto o tom troška vie, tak niečo podobné majú aj v Amerike a volá sa to sopka v Yellowstonskom parku. Takže ak toto buchne, tak bude veselo. A poďme k športu. Slovenskí hokejisti prehrali so Švedmi 2-4 a na majstrovstvách sveta obsadili celkovo 14. miesto, čo je najhorší výsledok v histórii. Tréner Zdeno Ciger však nemá do budúcna podporu zväzu. Tvrdí, že prezident Martin Kohut robí podraz za podrazom. Zlom bol už počas sezóny, jeden rok je bojkot, potom sabotáž, veď chalani to cítia, povedal po zápase so Švedskom. Nepáči sa mu, že Kohut mu už pred šampionátom povedal, že s ním nepočíta do budúcnosti. Ciger mal viackrát nutkanie odstúpiť. Skrátka, žerú sa ako psi medzi sebou a potom to vidieť aj na lade. Nie je chyba len v Cigerovi, nie je chyba len v hráčoch, chyba je v celom systéme. A potom sa jedujme, že teda nemáme medaily a podobne. Nie. To sa už dávno malo robiť s mládežou a keby tak bolo, tak nedopadneme presne takto. Radosť robí cyklista Peter Sagan, ten vyhral tretiu etapu na pretekoch okolo Kalifornie. Na podujatí si celkovo pripísal už celkové 16. etapové prvenstvo. A aké bude dnes počasie, najvyššia denná teplota 21 až 26 stupňov na Kysuciach, Orave, Liptove a na Spiši, teda na severe okolo 19, teda príjemných, a fúkať bude len slabý a premenlivý na juhovýchode, severný a severovýchodný vietor do 5 metrov za sekundu, alebo ak chcete do 20 km za hodinu. A ešte dopravný servis si dovolím. Od včera je v prevádzke nový úsek rýchlostnej cesty R2 Zvolen Pstruša. Novo vybudovaný úsek, ktorý meria 7 km aj nejaké tie metre, sa na východnom konci plynulo pripája k úseku rýchlostnej cesty R2 Pstruša Krivan, ktorý je v prevádzke od roku 2015. Snáď sa nám to do roku 2100 podarí vybudovať, teda tá diaľničná sieť, čo vám politici slúbia, to vám nikto nedá. Čomu sa budeme venovať dnes? Práve tomu zákonu o pôde, ktorý je schválený, čo nám prinesie, aký má význam, a uvidíme, či nám to Čestmír podpíše. Budeme mať aj hostia, ak si pamätáte, Vlasto Švec, libertarián. Pozor, nemýliť si s liberálom. Opäť hodíme debat na témy, ktoré sú jemu blízke, teda budeme hovoriť najmä o pohľade, jeho pohľade na svet z pohľadu libertariána. No a k tomu dodáme aj iné perly z krajov našich slovenských. A samozrejme sa budem venovať aj vašim mailom a vašim tipom, ktoré ste poslali do vysielania. Ranozavináč.infovojna.sk, tak na tejto mailovej adrese si rád prečítam vaše tipy do vysielania, poprípade aj telefonovať už môžete. 0950 66 11 16. Tak, to je všetko na začiatok. Dáme si nejaké tie rokoviny a potom sa pustíme. Ja si myslím, že sa pozrieme na maily potom. Cranberry, zombie, to nehrám do parlamentu. Počúvate rádio Infovojna. Pekné dobré ránko vám želá Adrian z dopoludnia na Infovojne. Trochu sme si zarokovali, rokovať budeme aj o chvíľu, ale najprv sa dostaneme k mailom. A tá prvá vec, ktorú chcem riešiť, to sú také technické veci, pretože sa mi ozvali dvaja mladí muži, ktorí reagovali na požiadavku niektorých poslucháčov, že by bolo dobré, keď si chcú vypočuť z archívu ľudia dopoludne na Infovojne, že aby to bolo bez muziky. Ako som už hovoril mnohokrát, nie je na to čas, aby som ešte aj strihal teda to vysielanie od 9. do 12. ale ponúkli sa dvaja chalani, Jozef, no chalani, neviem koľko majú rokov, ale tak aj keby ste mali cez 40, tak ste stále chalani. Je to Jozef a Jozef z Trenčína, tuším, a Marian z Košíc. Ponúkli sa obaja nezávisle, že by teda to vysielanie strihli a ponúkli ho ďalej. V tejto chvíli som napísal Marianovi, že teda ste dvaja, aby ste sa dali dokopy a nejako to riešenie vymyslíme. Marian navrhuje, že by spravil nejaký link na YouTube a ten by sme potom vám ponúkli. V každom prípade to technicky chcú doriešiť aj jeden, aj druhý, ešte o tom nevedia, ale možno to budú robiť spolu. A keď jeden nebude môcť, tak bude môcť druhý. Tak teda, ak bude teda dopyt potom, tak chalani vytvoria nejaký YouTube kanál, po prípade sa hodí link na infovojna.sk. Ak teda chcete počúvať dopoludne na Infovojne z archívu bez pesničiek.
Ďalší mail, ktorému by som sa chcel venovať, tak to je... Jozef Potuček mi poslal vlastne link na jednu petíciu, ktorá... Ja to prečítam, prečo nie. Chlapi, zverejnite toto, pošlite tú petíciu ďalej, už dosť bolo chorým mozgom. Súčasná slovenská vláda má asi možno podobný obľudný krajine ľavičiarsky extrémistický názor, ako mali bolševici, respektíve aký vyjadril len niekoľko málo mesiacov po bolševickom komunistickom puči v Rusku tzv. Ľudový komisár školstva z Leninovej prvej sovietskej bolševickej vlády v tzv. Rade ľudových komisárov súdruh Lunačarský v roku 1918. Týmito slovami: deti nepatria rodičom, ale našej bolševickej strane a socialistickému štátu. A tak to fungovalo aj v Nemecku. A z toho ďalej vládnúci súdruhovia a bolševici odvodzovali, že ženy súdružky treba ihneď poslať všetky do práce, budovať revolučné svetlé zajtrajšky, a ak azda majú deti, nuž tak tie sa zatiaľ šupnú niekam do jasiel. Aby žena nešla pracovať, budovať socialistický proletársky raj na zemi, ale namiesto budovania socializmu zostala sebecky doma starať sa o svoje vlastné deti, to je vraj krajne kontrarevolučné, reakčné a buržoázne. A takéto ženy treba nekompromisne ihneď zavrieť, alebo ešte lepšie rovno zastreliť ako nepriateľov socialistického štátu. Nože, história. Bohužiaľ, podobne aj naša súčasná trojpartajná Ficová koaličná extrémistická krajine ľavicová neomarxistická slovenská vláda si prinajmenšom myslí, že šupnúť deti niekam do jaslí je spoločenský údajne vraj oveľa záslužnejšie než starostlivosť mami o svoje vlastné deti. Poslal aj link na tú konkrétnu petíciu. Tiež si myslím, že štát by mal podporovať, a tuto vyplakávame, že málo detí sa nám rodí, všelijakí odborníci to obhajujú všelijakými možnými teóriami, a pritom tu chýba jedna jediná vec, podpora mladých rodín. Pretože keď si uvedomia mladí, že no ale tak nemáme kde bývať, najprv musíme zarobiť na ten byt, potom musíme zarobiť na to zariadenie, a šupzu už máme po 30-ke, hej? A potom sa už to dieťa akosi nedarí a nedarí. Všetko je to samozrejme aj o psychike. Ale keby štát podporil mladé rodiny, či už bytmi, tak ako to bolo pred 89., a podporil by matky na materských, ktoré by ostali na tej materskej, teda že by ten otec nemusel robiť 24 hodín denne pomaly, aby uživil tú rodinu, lebo teraz treba splácať hypotéku, treba toto. Jednoducho, mladý človek nezarobí toľko, aby sa vedel o tú rodinu postarať, preto radšej sebecky volia tú druhú jednoduchšiu cestu, a teda žijú sami alebo žijú len na hromádke a venujú sa svojim koníčkom. Je to tak. Ak sa nebudú podporovať mladí a posledných 30 rokov sa im šlapalo na krk, tak tú o chvíľku fakt budeme mať krízu. A veľmi veľkú krízu, kedy sa bude deti rodiť ešte menej ako doteraz. Takže aby sme vyzývali matky, že šupnite deti do jasiel a choďte pracovať, lebo jedine tak zabezpečíte rodinu. A mnohé ženy to tak robia, že už hádam po pol roku si najmu nejakú opatrovateľku a idú do tej práce, lebo tie peniaze treba. Treba v každom prípade zákony, ktoré by sa postarali o tie matky, nie že postarali, ale jednoducho treba ich zabezpečiť. Či už je to výška materskej, či už sú to sociálne programy. Ale o tomto asi v našom parlamente ani nesnívajú, pretože prečo by sa oni mali starať o naše deti? Že Jožko, dúfam, že si rád, že sme to takto šupli von. Ja si myslím, že podporovať naše mladé rodiny treba. Ale či sa toho dožijeme a či vôbec, ťažko povedať. Dnes mladí chodia na vysoké školy, aj keď len pre titul, pretože s niektorými školami sa na trhu práce absolútne neuplatnia. Máme toľko pracovníkov sociálnych prác, že až hrúza. Ešte jeden mail. Ja aj to Noro písal, že ak dnes vypadneš, tak máš smolu. Zdravičko, Adrián, nedá mi nezareagovať na Roberta Fica a platy. Áno, máte pravdu, že je to smutné, že väčšina ľudí doslovne žije z ničoho, ale keď by došlo k akejkoľvek kríze alebo pádu, tak naši ľudia, čo nič nemajú, nepadnú, už nemajú kam, ale vieš si predstaviť, že Nemec má určitý štandard a padne na hubu, na nulu do mesiaca, je po ňom, lebo on nebude mať ani vedomie, ani silu to prežiť. Zákon padajúceho, čím vyššie
si, tým dlhšie padáš a tvoj pád je o to prúčí, o čo si bol vyššie. Takže to ich povýšenie utrpí ďaleko viac ako my, ktorí sme doslovne naučení ešte mnohí si všetko dopestovať na kolene. Oni tam na to moc možnosti nemajú, keďže väčšinu majetku vlastne korporácie, ale keď korporácie nebudú mať peniaze, nebudú ani výplaty a už vôbec nie za čo kupovať. Áno, na jednej strane, ja nehovorím, že to je zle, že sa nevieme obracať aj na malom placi, že si vieme dopestovať, že si vieme opraviť sami. Teda neviem, ako mladšia generácia, moja generácia ešte áno. Že si vieme vyrobiť veľa vecí. Vieme si dopestovať veci. Pred rokmi kamarát odišiel do Grécka pracovať, ak sa vrátil, čo aj po troch mesiacoch, hovorí, tí Gréci sú úplne blbí. Jemu v aute zasvieti kontrolka a on uteká rovno do servisu. Ja mu hovorím, že čo si blázneš, daj sem auto, vymeníme poistku. A on pozerá na ňa, a ty to vieš? No, však u nás to vie každý. Vypálila sa mu žiarovka a on išiel volať elektrikára. Oni sú v týchto veciach absolútne neschopní. Čiže na jednej strane je dobre, že my sa vieme o seba postarať. Ale zase, aby premiér tejto krajiny si medlil ruky a že politici môžu byť šťastní, že naši ľudia budú robiť len za 300 eur a budú spokojní a nebudú frflať, tak to už je napováženou. Toľko k mailom, o chvíľku sa pustíme do našich politikov. Myslím si, že sa pozrieme na ten zákon o pôde, ktorý bol schválený. Dokonca až 113 poslancov zdvihlo ruky za tento zákon, čo považujem za zázrak. Budú sa vyjadrovať aj Captain Danko, aj pánovi Páškovi dáme slovo a čo to si o tom povieme. Ja som len zvedavý na jednu vec, či to pán Kiska, náš pán prezident slobodný, podpíše. Čo mu zase poradia tí, ktorí mu radia. A nehovorím, že mu radia dobre. Ale veď to vieme. No, bude veselo. Zahrajme si a potom ten zákon o pôde a medzi tým môžete písať na ranozavinac@infovojna.sk. Poprípade zatelefonovať 0950 66 11 16. Ak to si zapékáme, zarokujeme, zahraniční agenti dohrávajú pomaly a my sa vrhneme na tému, ktorá včera troška zakývala našou politickou scénou, no zakývala. Média sa jej ani moc nevenovali, ale ja si myslím, že je dôležité, čo sa včera udialo. Aj keď to predkladala SNS-ka, na tom vôbec nezáleží. Šéfka ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Gabriela Matečná víta schválenie novely ústavy Slovenskej republiky ohľadom ochrany pôdy z dielne Slovenskej národnej strany. Informoval o tom hovorca Vladimír Machalík. Pôda je podľa Matečnej nenahraditeľná a vzhľadom na klimatické zmeny a rastúcu svetovú populáciu jej bude čoraz väčší nedostatok. Poľnohospodárska aj lesná pôda sú národným bohatstvom všetkých občanov Slovenska. Musíme si ju chrániť a zabrániť špekulantom zneužívať ju. Ide aj o našu potravinovú bezpečnosť. Ministerstvo pôdohospodárstva už intenzívne pracuje na novele zákona o nadobúdaní vlastníctva poľnohospodárskeho pozemku, ktorá sa bude opierať práve o schválenú zmenu ústavy Slovenskej republiky. Bude tiež zlepšovať prístup aktívnych poľnohospodárov k pôde. Poslanci Národnej rady Slovenskej republiky teda včera schválili ústavný zákon z dielne SNS-ky, ktorý má ochranu pôdy zaviesť do praxe. Slovenskú pôdu bude pred špekulatívnymi výkupmi chrániť naša ústava. Pre národniarov je podľa jedného z predkladateľov návrhu Tibora Bernaťáka ochrana pôdy prioritnou témou. Po zmene ústavy Slovenskej republiky by sa mali prijať zákony, ktoré by spresňovali procedúru nakladania s pôdou či už obchodnými spoločnosťami alebo roľníkmi hospodáriacimi na pôde. Schválenie ústavnej ochrany pôdy víta aj Slovenská poľnohospodárska a potravinárska komora. Uviedla to pre TASR hovorkyňa Jana Holeciová v reakcii na včerajšie schválenie ústavného zákona o ochrane pôdy. SPPK podporuje každú jednu aktivitu, ktorá smeruje k ochrane poľnohospodárskeho pôdneho fondu. Treba si totiž uvedomiť, že poľnohospodárska pôda je základným výrobným prostriedkom pre našich poľnohospodárov. Bez nej spolu s potravinármi nevedia zabezpečiť ani potravinovú bezpečnosť a ani potravinovú sebestačnosť Slovenska. SPPK je podľa Holeciovej toho názoru, že na pôdu sa už ďalej nesmie nazerať ako na tovar. My sme už aj v minulosti privítali vytvorenie národnej legislatívy, ktorá mala chrániť trh s pôdou pred špekulatívnymi nákupmi. Naši poľnohospodári a potravinári majú opodstatnené obavy z toho, že sa o poľnohospodársku pôdu na Slovensku budú aj naďalej intenzívne zaujímať i také podnikateľské subjekty, ktorým primárnym záujmom nie je zveľaďovanie agropotravinárskeho odvetvia na Slovensku. A to dodal ešte predseda SPPK Milan Semančík. Áno, pôda je dôležitá.
Koľko máme rokov od revolúcie? Dosť. A prečo sa to schváľovalo až teraz? Prečo sa to schválilo až teraz? Veď za tých 30 rokov, a nemám samozrejme podklady k tomu, ale nepredpokladám, že všetko je čisté a že už si tu niekto, a predpokladám, že už si tu niekto nakúpil veľké kusy pôdy. A nie je práve zo Slovenska, cez nastrčené firmy, lebo tak sa to dalo. Ale radšej neskoro ako vôbec, dá sa povedať, a dúfajme, že ten zákon bude skutočne účinný a uvidíme, že či pán prezident aj tento zákon podpíše a bude dobre. Ale aby sme boli troška v obraze, na včerajšej tlačovej konferencii sa k tomu vyjadroval aj kapitán, ale aj Paška z SNS-ky a celkom vysvetlil, že prečo ten zákon a čomu má zabrániť. Ďakujem za slovo. Tak, ako iste viete, tak zhruba pred rokom požiadala Európska komisia, aby sme zmenili náš zákon 140 o nakladaní s pôdou, tak aby sme vypustili ochranu 10-ročnú lehotu pre tých, ktorí nakupujú pôdu na Slovensku a nie sú štátni občania Slovenskej republiky. Samozrejme, že táto regulácia alebo táto zmena môže mať vážne dôsledky, pretože vlastne sa ten trh s pôdou otvorí všetkým občanov Európskej únie, kde veľmi ťažko vedia naši pôdohospodári konkurovať z hľadiska platenia za pôdu bohatším firmám a zahraničným investorom či už z Nemecka alebo z iných krajín Európskej únie. Rovnako iste viete, že tak Poľsko, ako aj Maďarsko čelia žalobám Európskej únie, ktorá požaduje, aby otvorili svoj trh s pôdou. A keďže tieto krajiny, tak Poľsko, ako aj Maďarsko, mali v ústave zakotvené, že pôda nie je tovar, ktorý sa dá veľa voľne obchodovať, ale že to je v tomto prípade u nich národným bohatstvom, podobne ako u nás to dávame do ústavy, tak sme hľadali popri tejto formulácii, pretože všetci si uvedomujú, že pôda určite nie je tovar. Tovarom môžu byť zemiaky, tovarom môžu byť proste produkty, ktoré sa vytestujú na pôde, ale pôda ako taká tovarom nie je. Tak preto sme sa snažili hľadať riešenie, ktoré povedal by som z hľadiska kompetencií a nakladania s pôdou bude, povedal by som, garantované, povedal by som, inou oblasťou politiky, ktorá sa dá riešiť v kompetenciách národných štátov. A preto sme sa opreli pri formulovaní novelizácie ústavy aj o potravinovú bezpečnosť, ktorú Slovenská republika od dnešného dňa bude garantovať svojim občanom a aj ústavne. V prenesení do praxe to znamená, že potravinová bezpečnosť spadá pod bezpečnostnú politiku štátu a bezpečnostné politiky štátov, členských štátov sú v plnej kompetencii týchto členských štátov a Európska únia v tejto oblasti nemá žiadne práva do tohto zasahovať. Takže tak, ako si Slovenská republika definuje sama bezpečnostné opatrenia v oblasti národnej bezpečnosti, tak aj v oblasti potravinovej bezpečnosti bude Slovenská republika môcť zadefinovať kritériá pre túto potravinovú bezpečnosť, čo v poľnohospodárskej praxi znamená kapacity, ktoré sú potrebné na vypestovanie potrebného objemu potravín, ktoré sú zase potrebné pre výživu obyvateľstva s počtom obyvateľov 5,5 milióna, tak ako to na Slovensku máme. Takže z pohľadu prípadného napadnutia týchto ústavných zmien, a teda najmä nie tak ústavných zmien, ale legislatívy, ktorá bude potom limitovať obmedzenie nakladanie s pôdou Slovenskej republiky, ktoré sa bude opierať o potravinovú bezpečnosť a charakteristiky tejto potravinovej bezpečnosti, ako aj výmery, tak v tej chvíli vlastne Európska únia bude mať veľmi, veľmi málo priestoru na to, aby nám diktovala, koľko a akej výmery pôdy máme predávať, pretože je to plná kompetencia členského štátu podľa reálnych dostupných možností a vytvára teda priestor na to, aby sa s pôdou nakladalo ináč, ako potrebuje naša krajina. Prečo by nám mala únia niečo ešte prikazovať, pre Boha? Veď nie len my sme si to dali do ústavného zákonu, majú to aj Maďari. Ale dobre, my sme ten východný zlý blok, ktorý nechce nič, len brzdíme Európsku úniu. Ale veď taký zákon majú aj Francúzi. Aj oni majú úrad, ktorý dohliada na to, aby sa s pôdou nerobilo špekulatívne. Oni schváľujú každý jeden predaj a sledujú väčšie organizácie, že či tú pôdu zámerne neskupujú. Vo Francúzsku je to v pohode, ale ak to spravíme my, alebo Maďari, nedaj Bože Poliaci, alebo Česi, a už je zle, a už tu bude krik, aký sme nedemokratickí, ako nejdeme z úniou a tak ďalej a tak ďalej. Ale pôdu si treba chrániť, lebo
A ešte ďalšia vec je, ani netušíme, koľko tej pôdy je už predanej cez nastrčených ľudí, cez nastrčené firmy a tak ďalej a tak ďalej. Snáď sa to raz dozvieme. No a samozrejme nechýbal ani kapitán, ktorý svojou troškou prispel, teda ako kohúca postavil na tú tlačovku, veď predsa je predseda tej strany, ktorá to akože dala do pléna, tak musel si prihrať aj on svoju polievočku. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás krátko informoval podľa mňa o historické udalosti, že Slovensko má nádej, aby slovenská pôda, lesná pôda, poľnohospodárska pôda prestali byť tovarom a aby konečne požívali ochranu, akú si zaslúžia. Chcel by som obzvlášť poďakovať poslancom Národnej rade, ktorých je 113, ktorí pochopili legislatívny návrh Slovenskej národnej strany a podporili zmenu ústavy takým ojedinelým počtom hlasov. Moje poďakovanie patrí ministerstvu pôdohospodárstva, vláde, poslancom koalície, ale i poslancom opozície, pretože zdravý rozum a ochrana našich národných záujmov dnes víťazili. Ja o tom nepochybujem, že i prezident Slovenskej republiky bez váhania takýto návrh zákona podporí. Takémuto návrhu zákona sa nemôže postaviť nikto, kto miluje Slovensko, je si vedomý ohrozenia, aké Slovensko dnes má v podobe špekulatívnych výkupov pôdy, kedy naozaj jediným záujmom niektorých špekulantov bolo dostať sa k eurodotáciám, ale my musíme hľadať cesty, ako poľnohospodársku pôdu a lesnú pôdu dostávať do správy, ale i do vlastníctva osôb, ktoré chcú zodpovedne s touto pôdou nakladať. No, mohli by ste sa opýtať svojho koaličného partnera, pán Danko, ako je to s tým nákupom pôdy a predajom pôdy pod R7, po prípade pod obchvatom bratislavským D4, že? Že by ste sa opýtali svojich koaličných partnerov, ako to je. Na jednej strane sa tu spraví dobrý zákon, teda o ochrane pôdy, ústavný zákon, a na druhej strane sa tu urobí zákon, ktorý môže... Jednoducho politici môžu vyvlastniť pôdu, či sa ti to páči alebo nie, lebo jednoducho tá čiara cez tvoj pozemok ide a basta. Takže to je také protichodné. Čo tak sa opýta teda pána Bélu Bugára, ako je to s tým zodpovedným nakladaním s pôdou? Dokonca sa objavilo, že sú už stíhaní niektorí znalci, pretože pod ten obchvat sa robili ocenenia, niekde sa to ocenilo na 10 20 eur za meter štvorcový, niektorí dostali cenu až 120 eur za meter štvorcový, výkupnú cenu. Ak by sa zverejnili tie zoznamy, tak vám odprisám, že tých 20 eur za meter štvorcový dostali obyčajní ľudia a za 120 eur sa vykupovalo od tých správnych ľudí, tí, ktorí mali informácie, dopredu skúpili pozemky a potom na to pekne zarobili, ale tie peniaze išli zo štátneho rozpočtu, tie, čo sa im vyplatili z našich peňazí. Takže zas len sa tento štát okráda a okráda sa, kde len môže. Vždy si nájdu nejakú uličku. Bleskové reakcie, pretože komunikačné kanály ako napríklad ranozavinac.infovojna.sk a 0950661116 fungujú, ale funguje aj Skype, tam si môžete nájsť Adrian Infovojna. Napríklad Anka píše, a nám Slovákom len toľko, každý má to, čo si zaslúži, respektíve aký národ, taká vláda, parlament, prezident, že vy ste ich nevolili, ale ste pekne čušali. Čo bude tento zákon znamenať v praxi? Len toľko, že nám už nepatrí ani naša zem pod ryťou, že sa nám tu rozšíri ešte viac GMO, že uvidíme na sebe, ako nás upravujú geneticky modifikované potraviny, a nielen na zelené našich potomkov. Počúvam, a moje pripomienky vychádzali z neznalosti, ale od srdca. Ale bolo to úprimné. A nemyslím si, že to bolo z neznalosti. Píše aj Martin. Stále to môžeme spraviť ako Castro, znárodniť a poslať ich do 3 bodky. Tak, veď Radko to vie, Germani na nás majú 2500 ročnú zlobu a snažia sa nás non-stop pochovávať. Toľko vaše názory aj k tejto téme. Môžete naďalej písať, určite sa k tým mailom vrátime, či k téme pôdy, alebo k tomu zákonu o vyvlastňovaní. ranozavinac.infovojna.sk, alebo si nájdete Adrian Infovojna na Skype, alebo 0950
66 11 16 za každý váš tip do vysielania a reakciu vopred. Ďakujem. A keďže sme hovorili o slovenskej pôde, o našej rodnej hrude, tak si zahráme slovensky. A tou prvou pesničkou bude určite taká malá hymna slovenská. Počúvate rádio Infovojna. Tak, 17. maja 2017 je po 10. Vy počúvate dopoludne na Infovojne. A opäť je čas na agentúrne správy. A k tomu chlapovi na kríži, Zíď, už prosím ťa, Zíď, a svoj zákon bráň. Darmo budeme čakať. Musíme si pomôcť sami, ako hovorí staré slovenské príslovie. Ale aj kresťanské. Pomôž si sám, človeče, aj Pán Boh ti pomôže. Alebo ten je vysoko a ďaleko, tak si musíš pomôcť sám. Nie čakať na nejakého spasiteľa, nie čakať na nejakého spasiteľa politika, ale postupne z dola zmeniť túto spoločnosť možno pomôže. Len to pomôže. Nemôžeme čakať na niekoho, kto nám pomôže. Politici to určite nebudú. Tí nikdy nikomu nepomohli, teda okrem svojich ľudí. Poďme teda na tie agentúrne správy. Štát bude môcť pripravovať diaľnice aj na pozemkoch, ktoré ešte nie sú vyvlastnené. Schválili to poslanci. Ak zmenu podpíše prezident, bude platiť od vyhlásenia v zbierke zákonov. Toto by pán prezident nemal podpísať, podľa mňa. Slovenskú pôdu bude pred špekulatívnymi výkupmi chrániť ústava. Poslanci Národnej rady dnes schválili ústavný zákon z dielne SNS, ktorý má takúto ochranu pôdy zaviesť do praxe. Ja ešte k tomu možno zákonu o vyvlastňovaní pozemkov. Pravdepodobne pánom poslancom horí pod zadkom, pretože to španielske konzorcium, ktoré má R7 stavať, už asi búcha na dvere, že teda ale pozemky nie sú pripravené. A predpokladám, že v tej zmluve sú dosť vysoké zmluvné pokuty, ak tie pozemky nebudú pripravené do určitého času. Takže preto im horí pod zadkom a dokážu schváliť aj takúto nezmyselnosť. Riaditeľ nadácie Zastavme korupciu Pavel Sibila podal trestné oznámenie na šéfredaktora Zem a Vek Tibora Rostasa za podnecovanie nenávisti proti Židom. Reaguje tak na Rostasov článok Klin Židov medzi Slovanmi. Pán Rostas v článku burcuje proti židovskej porobe, čím podľa mňa naplnil skutkovú podstatu trestného činu podnecovania k národnostnej, rasovej a etnickej nenávisti. Ani keby v slovenskom parlamente nesedeli fašisti, by sa nad tým nedalo mávnuť rukou, píše Sibila na svojom profile. Takže riaditeľ nadácie Zastavme korupciu už pravdepodobne prácu nemá, lebo mu Kaliňák povedal, že korupcia tu nie je, tak sa venuje aj iným témam. Ale pán Sibila, mohli by ste si naštudovať aj iné články, kde sa hovorí o iných národoch, ako sa o nich píše. A môžete takisto napísať trestné oznámenie za podnecovanie k národnostnej, rasovej a etnickej nenávisti. Lebo tu sa útočí nielen na Židov, tu sa útočí aj na Rusov, tu sa útočí aj priamo na Slovákov, tu sa útočí na všetko, čo kaviárne, respektíve západnému štýlu nevyhovuje. Takže, pán Sibila, ak ste teda skutočne bojovník proti nenávisti etnickej a proti podnecovaniu národnostnej, rasovej nenávisti, tak prosím vás, konajte. Môžete sa opýtať napríklad pána Smatanu a ostatných, koho ešte treba zažalovať. Konajte, prosím vás. Prezident Andrej Kiska spolu s manželkou Martinou sprevádzali po Vysokých Tatrách prezidenta Gruzínska Georgiho Margvelašviliho, ktorý bol na Slovensku na oficiálnej návšteve. Prezidentová manželka žije v Poprade, ako vieme, a na oficiálnych stretnutiach sa zúčastňuje zriedkavo. Takže som ho povodil, pána prezidenta Gruzínska, a veru bolo o čom hovoriť. Na minuloročnej Kiskovej návšteve Gruzínska a Južného Osetska podľa prezidenta Kisku bolo v praxi vidieť, čo znamená agresivita inej krajiny a čo Rusko dokáže spraviť v prípade, ak sa rozhodne ohroziť celistvosť inej krajiny. Je to dôležitý signál pre nás, aby sme porozumeli obavám pobaltských štátov, Poľska, aby sme rozumeli obavám, čo sa môže stať, ak sa Rusko rozhodne presadzovať svoje záujmy, zdôraznil prezident Kiska. Mimochodom, pán Sibila, aj tento výrok by ste mohli zaradiť do svojho hľadáčika a posúdiť, či nie je treba niečo podať. Americkí demokrati porazení v lani v prezidentských voľbách spúšťajú program nazvaný Stratégia 50 štátov, ktorý má po celej krajine mobilizovať voličov na odpor proti politike prezidenta Donalda Trumpa a proti politickému monopolu republikánov vo Washingtone. Prvou etapou kampane je akcia Letný odpor. To sú smiešný fakt, ale tak bavíme sa. Peťo Sagan, aspoň robíš slovenskému športu v tej
tomto období radosť, vyhral tretiu etapu na pretekoch okolo Kalifornie a celkovo už 16. etapové víťazstvo si pripísal na tomto podujatí. Tam sa mu už tradične darí. No, aspoň vieme, že je v dobrej forme a bude sa na čo pozerať po prvom júli, teda keď začne Tour de France. Aké bude dnes počasie? Tak 21 až 26 stupňov, slnečno, hore na severe okolo 19 stupňov, ani fúkať nebude ten vetrisko taký besný. Ale čo bude zajtra? To keď som videl v predpovedi, tak mi padla sánka. Jasno až polooblačno, ráno ojedinele hmlisto, najnižšia nočná teplota 9 až 4, na juhozápade okolo 11 stupňov, ale najvyššia denná teplota 23 až 28 stupňov, na severe 21. A v piatok to bude 24 až 29 stupňov Celzia, na severe miestami okolo 22 stupňov. Ale ide víkend, takže a v sobotu má byť 22 až 27, na krajnom západnom severe miestami okolo 20 a nedeľa prevažne oblačno a miestami dážď alebo prehánky, neskôr ubúdanie zrážok, zmenšovanie oblačnosti, teploty 13 až 18, v južnej polovici 18 až 23. Takže gradovať to bude piatok, sobotu, kedy tie teploty vystúpia vysoko nad 25 stupňov, miestami má byť údajne až 29, tešíme sa, a v nedeľu sa to opäť pokazí. Prečo nie, veď ide víkend. Ešte jedna dobrá správa z našich ciest a diaľníc. Ako síce sa otvorilo 7 kilometrov, teda takmer 8 kilometrov R2, ale aspoň niečo, keď neprší aspoň kvapka. Aj keď tieto diaľnice už mali dávno stáť a dávno už mali spájať naše mestá. Od včera je teda v prevádzke nový úsek rýchlostnej cesty R2 Zvolen Pstrušanovo. Vybudovaný úsek sa na východnom konci plynulo pripája k úseku rýchlostnej cesty R2 Pstruša Kriváň, ktorý je v prevádzke od roku 2015. Tak aspoň niečo dobré. A už by sa to mohlo dobudovať. Čím skôr, tým lepšie. Ja len nechápem, prečo toľko peňazí stojí kilometer diaľnic u nás a už len v takom Nemecku alebo vo Viedni sa stavia v tretinových režiách. Asi toľko k tomu. V tejto hodinke sa pustíme do rozhovoru s Vlastom Švecom, libertariánom a jeho pohľade na svet, v ktorom si možno nájdete aj vy, čo to, čo si môžete osvojiť, ale nemýlte si, nie je to liberál, alebo neoliberál, ale libertarián. Možno ste už mali možnosť počuť, už Vlasto bol hosť v štúdiu, tak do toho sa pustíme v tejto hodine. No a po tom rozhovore, ktorý má zhruba hodinku, sa opäť prihlásim, pretože sme ho nahrávali v sobotu počas hokejového zápasu Rusko-Slovensko. Na hokej sa nedalo pozerať, tak sme si povedali, že vieš čo, poďme to nahrať, nebudeme čakať, kým hokej skončí, lebo to sa fakt nedá. Takže už o malú chvíľu Vlasto Švec a po tej hodinke sa opäť pustíme do našich politikov. A medzi tým môžete posielať vaše tipy do vysielania na rano@infovojna.sk, poprípade si môžete nájsť na Skype profil Adrian Infovojna a tam napísať svoj názor na to, čo už bolo povedané, poprípade technické nejaké riešenia, alebo len tak, keď budete chcieť počuť pesničku. Toľko teda v tejto chvíli, zahráme si 2-3 rokové a potom už sa pustíme do rozhovoru s Vlastom Švecom. Pekné dobré ráno vám želá Adrián. Počúvate rádio Infovojna. Nie, touto pesničkou som nechcel nič povedať. Green Day v týchto chvíľach doznieva a už v tejto chvíli prichádza ten slúbený rozhovor. Ja len chcem pripomenúť, že ten rozhovor nie je naživo. Nahrávali sme ho v sobotu, kedy sme mali obaja čas a nahrávali sme ho počas hokejov zápasu s Ruskom. Nemohli sme sa na ten hokej pozerať, tak sme sa radšej zavreli každý vo svojej izbe a cez Skype sme ten rozhovor nahrali. Dúfam, že si z neho zoberiete niečo, že jeho pohľadu na svet, teda z pohľadu libertariána, sa dá čosi uplatniť aj do toho nášho bežného života. On to tak robí a my si môžeme ten názor vypočuť, môžeme s ním súhlasiť, môžeme s ním polemizovať, ale v každom prípade tu je. Takže Vlastimil Švec, libertarián a duša dobrá. Dokonca on je aj vegán. Tak poďme na to. Takže z nášho vysielania Vlasta Šveca už určite poznáte, pretože už sme mali jednu také session, kde vlastne, áno, vítaj Vlasto. Ahoj, ahoj. Opäť nahrávame cez Skype, opäť je to v sobotu, ale ja sľubujem, že už ten Skype bude naživo vo vysielaní, už sa podarila aj telefónna linka, už bude aj Skype, takže aj to živé vysielanie a živé rozhovory budú oveľa častejšie. Teraz ešte nahrávame. Vlasto už vo vysielaní bol, je to libertarián, je to vegán,
ale v každom prípade a ohľade obyčajný chlap, ktorý normálne chodí do roboty a normálne chodí aj na záchod, takže nie je to nejaká bytosť z iného sveta. Svoje presvedčenie, vo svojom presvedčení aj žije, teda všetky tie hranice a tie statusy libertarianizmu dodržuje a týmto životom aj žije. A ako ste už mali možnosť možno počuť, tak je aj hlboko o tom presvedčený, o tejto ceste. Vlasto, minule sme teda rozoberali slova ako sloboda, čo to sloboda, sloboda je, ale sme sa dostali aj k tomu, že aký je rozdiel medzi teda liberálom tým dnešným a vlastne libertariánom. Toto sme si už všetko vysvetlili. A myslím si, že už z toho rozhovoru vyplynula aj to, že čo bude témou ďalšej debaty. A to už povieš ty, Vlasto. My sme sa rozchádzali v tej debate, alebo v tej diskusii, v tom rozhovore sa rozchádzali tak, že sme si povedali a vysvetľovali sme si, že aké jednoznačné boja, aké pojmy sa týkajú, alebo aké pojmy súvisia. A ja som celý ten rozhovor minulajška bol o libertarianizme. Ja som hovoril o tom, že je troška taká skôr filozofia, podľa ktorej človek žije. A tento libertarianizmus má také susedné alebo veľmi súvisiace pojmy, ktoré sú pojmy samotným usporiadaním spoločnosti, ako štruktúru spoločnosti, a to sa má voluntarizmus. A potom je ešte jeden taký blok, a ten vystihuje, povedzme, ekonomické vzťahy, a to je anarchokapitalizmus. Áno. A o tom sme sa vlastne chceli baviť, sme sa o tom aj bavili naposledy, že práve toto bude témou. Čím začneme? No, možno by sme mohli začať tým, že vysvetlíme takisto, ako sme vysvetlovali, prečo je libertarián a nie liberál, tak prečo je anarchokapitalizmus a nie kapitalizmus. Možno tým by sme mohli začať. Dobre, máš priestor a čas. Tak takisto podobne ako tí liberáli nešťastní dopadli s tým, že začali sa starať do veci, do ktorých vlastne nič nebolo, a začali iným ľuďom organizovať život, a z presvedčenia, že vedia, čo je pre iných ľudí dobré, tak začali prijímať pravidlá, ktoré bez toho, že by sa pýtali tí ľudí, ktorí sa tie pravidlá týkajú. A tak potom od nich sa odčlenili tí libertariáni, ktorí stále zachovali tie pravidlá o tej pesti, to znamená sloboda mojej pesti končí na špičke tvojho nosu. A druhé pravidlo, že nikoho nemôže nútiť robiť to, čo robiť nechce, respektíve nikoho nemôže súdiť za nečinnosť. A takisto dopadli sa aj kapitalisti, pretože keď si otvoríme štandardné základné charakteristiky kapitalizmu, tak jeho charakterizmu také tri piliere. Ten prvý pilier je vlastne ten libertarianizmus so svojimi tými dvoma bodmi. Každý robí, čo chce, a nikoho nemôže nútiť robiť to, čo nechce. Potom je tam druhý taký pilier, ktorý sa volá nedotknuteľnosť súkromného vlastníctva. A tretí taký pilier, ktorý drží kapitalizmus nad vodou, alebo ktorý ho drží vôbec, ktorý definuje, je vlastne slobodný trh. Všetky tie tri pojmy ho definujú, a ako náhle chýba čo len jeden jediný pojem, tak vtedy kapitalizmus prestáva fungovať. Bohužiaľ, za tie roky, x rokov, desiatky, možno stovky, a skôr 80 rokov, sa samotný názov kapitalizmus dosť profanoval. Je to pripomína slovo pionier, kedy vlastne pôvodný pionier bol osídľovač Ameriky, a potom sme boli my pionieri za komunizmu, za socializmu, čo sme nosili šatky. Tak sa profanoval aj toto slovo kapitalizmus, a dnes tie ľudia pod kapitalizmom predstavujú korporácie, oligarchie, ktoré sú pospájané s vládami a s lobistami v štáte, ktoré majú možnosť prijímať zákony, tieto zákony monopolným násilím vynucovať na ľudí, a čím viac korporácie týmto kvázi politikom platia, tak tým sú tie zákony viac pre tie korporácie, pre oligarchiu. A toto ale kapitalizmus zďaleka nie je. Ja ťa zastavím. Môže to byť korporatívny fašizmus? Fašizmus je definovaný, pokiaľ si dobre pamätám, tak fašizmus je definovaný ako spojenie korporácií s vládou. Takže? A to je áno. Áno, je to dneska, čo sa deje, ja si osobne myslím, že toto je najvyššie definície fašizmu. Ak sa na fašizmus dívame ako na ekonomický fašizmus, ako podľa ekonomické definície znamená spojenie oligarchie a korporácií s vládami, tak dneska to vyzerá asi tak.
Ale voláme to stále kapitalizmus medzi ľuďmi, takže zase tí ľudia, ktorí to mysleli alebo ktorí vedia, čo kapitalizmus je, teoretický kapitalizmus, aj ideál kapitalizmu, tak ustúpili zase z tých pozícií takisto ako libertariáni liberálom a predložili preto slovo kapitalizmus slovičko anarcho. To znamená ako anarchokapitalizmus. A môžeme sa vrátiť k tomu zase, že anarchokapitalizmus ako je definovaný. Áno. No daj. Ja som si povedal, ale môžeme sa k tomu, môžeme to zopakovať. Anarchokapitalizmus, tak ako, jak som povedal, teoretický kapitalizmus definovaný tými troma vecami, môžem o každom troška povedať. Myslím si, že o slobode peste a o nemožnosti niekoho súdiť za inčinnosť sme minulé o tom dosť rozprávali a dosť sme to rozobrali. Potom ten druhý pilier, na ktorom stojí ten anarchokapitalizmus, je vlastne ten súkromné vlastníctvo a nedotknuteľnosť súkromného vlastníctva. Teoreticky vychádzame z toho, že základné súkromné vlastníctvo je vlastne vlastného tela. Z toho vychádzame, ako teoretické, alebo teda sympatizáť anarchokapitalizmu, že vlastne súkromné vlastníme naše telo, to znamená, môžeme si so svojím telom robiť, čo uznáme sami za vhodné. A súkromné vlastníctvo ďalej je definované prvotným privlastnením. A to prvotné privlastnenie znamená, že je to mix ľudskej práce a prírodného bohatstva. Aby sme tomu rozumeli, tak povedzme, nájdem na zemi drevo, chytím ho a vystružlíkam z neho lyžičku a v tom momente lyžička už sa stáva mojou, to znamená môjim súkromným osobným vlastníctvom, súkromným vlastníctvom. Takže poprvé, ideme od zvolať začiatku, súkromné vlastníctvo, vlastníctvo je moje telo, to znamená, môžem si s ním robiť, čo chcem. Po druhé, súkromné vlastníctvo môže vzniknúť prvotným privlastnením, to znamená, že zbadám zem, ktorá je zaburinená, ja ju očistím, pohorem, zasejem, môžem vyhlásiť, že je moja. Potom môže vzniknúť súkromné vlastníctvo ako prvotné, to znamená, že nájdem kus dreva a vystružím z neho lyžicu. Súkromné vlastníctvo ďalej môže vzniknúť výmenou, dobrovoľnou výmenou medzi dvomi subjektami, že povedzme, ja dám niekomu lyžicu, on mi dá niečo iné, vymeníme si. A z ďalšie možnosti súkromného vlastníctva môže vzniknúť dedením alebo kúpom, darovaním, povedzme. To je samotné súkromné vlastníctvo. A teória anarchokapitalizmu hovorí, že toto súkromné vlastníctvo je nedotknuteľné. To neznamená, že nebudú zločinci a že nikto ma nemôže okradnúť. To iba znamená, že ako náhle niekto toto moje súkromné vlastníctvo začne si ho privlastňovať, tak ja sa mám právo brániť. A posledný ten, alebo ten tretí pilier, na ktorom stojí samotná anarchokapitalizmus, sa volá slobodný trh. Slobodný trh je definovaný takou troška na prvý pohľad zložitou vetou. Slobodný trh je priestor, kde dochádza k dobrovoľnej výmene tovaru, služieb, emócií a tak ďalej medzi dvoma alebo viacerými subjektami, pričom, je veľmi dôležité, do tejto výmeny nesmie vstupovať žiadna strana, ktorá nie je tejto výmeny priamo účastnená. Veľmi jednoducho, to je také povedzme také rozšírené a zjednodušene by sme to povedali, pokiaľ ja si s tebou budem niečo vymieňať, tak nemôže prísť tvoj suseda povedať, že naša výmena nie je korektná. Proste my len myslíme, že sa budú vymieňať. To sú také tri piliere, na ktorých tento anarchokapitalizmus stojí. Áno. Myslím, že aj ja, človek jednoduchý, som porozumel každej tej jednej definícii. No. Potom samozrejme ešte sa rozšíriť alebo povedať si ďalej viac, čo vlastne ešte obnáša. Ja som napísal do tej správy, keď som ti písal, že by sme mohli niečo spraviť, tak ešte definíciu pozitívnych a negatívnych práv. Áno. Ja sa potom dostanem k tomu, že vlastne v súčasnosti, napriek tomu, že takto je definovaný kapitalizmus, aj anarchokapitalizmus, napriek tomu sú všetky tri body, ktoré som povedal, ktorých stojí kapitalizmus, všetky tri body sú v súčasnom svete nesplnené, sú ako keby útočným násilím, agresívnym násilím, sú odnímané a teda ťažko povedať, že dnes sa tento svet podobá, čo len podobá na teóriu kapitalizmu. Áno, veď vlastne z tých troch podmienok, čo si ty vlastne, o ktorých si hovoril, že čo je to kapitalizmus, že tie teoretické body, ako ja tým bodom akože rozumiem, že je všetko v poriadku, len v tom, čo tu žijeme, teda si hovorím, že žijeme v kapitalizme, ale nič z toho sa tu nedodržiava, áno.
Že no, je to v teórii ja len je to v rovine len teoretickej. Ale hovoríme tomu kapitalizmus. Nazývame ho tak, lebo sa odvíjame od súkromného vlastníctva a výrobných prostriedkov. Problém ale je, že jak som pred chvíľkou povedal, súkromné vlastníctvo v kapitalizme je definované jeho nedotknutelnosťou. To znamená, ešte raz hovorím, nedotknutelnosť, aby sme si rozumeli, nedotknutelnosť toho vlastníctva neznamená to, že nikto nesmie zobrať. Znamená v tom, že ja, že niekdokoľvek začne, chce mi ho zobrať, tak sa chápe agresívne násilie a ja sa mám právo brániť. Brániť tak, ako dokáže sa brániť. Takže toto to znamená, že nedotknutelné, to znamená, že teraz ja ho mám a už nevidím. No, dobre, ale potom je tu vec, stavajú sa tu diaľnice a štát si povedal, že on jednoducho tie pozemky vyvlastní a hotová. Hej? No, to je vlastne jeden z dôvodov, prečo sa nedá ani len hovoriť, že tu máme súkromné alebo výrobné prostriedky v súkromnom vlastnení alebo súkromné vlastnenie výrobných prostriedkov. Nielen, že vyvlastňuje, ale v momente, keď tvoje vlastníctvo zdaňuje štát, tak vlastne vyhlasuje, že toto vlastníctvo nie je tvoje, ale že je z určitého percenta štátne. To znamená, že ako keby si štát uzurpuje právo na časť svojho vlastníctva a tým pádom nemôže byť nedotknutelné. Nielen, že sa ty nemáš právo brániť, pretože na to je zákon, na to sú pravidlá a štát má vo svojich rukách monopol na násilie, ale nemáš oporu ani v zákon. To znamená, nielen, že by sa ešte brániť na súd, ale ty nemáš oporu ani v zákon. Znamená, že nemáš sa ani na základe čoho brániť. Presne tak. A to isté by som povedal aj o daniach, ktoré sú na Slovensku neúnosné. Každý mi hľadá doslova, ja už čakám, kedy mi zdaní aj to, čo dýcham. Že vlastne viac ako polovicu svojho zárobku odovzdávame štátu. A pod hrozbou represií, samozrejme. Môžeš samozrejme v pohode pridať, lebo my sa bavíme o tom, dneska som zrovna čítal v živote pekný článok, no, týždenníku život, o tom, ako ľudia čakajú u lekára. A jeden pán tam hovorí, sa tak rozčuluje, alebo teda však samozrejme spravodlivo, podľa jeho pohľadu, že on si celý život platí a napriek tomu si lekár musí platiť a on, či už je doplatok za lieky, alebo súkromné vyšetrenie na súkromnej ambulancii. Toto je problém, alebo toto je nedorozumenie, v ktorom žije podľa môjho názoru drvivá väčšina občanov Slovenska alebo všeobecne občanov ktorejkoľvek krajiny. Podľa môjho názoru, toto nie je poistenie zdravotné. To, čo my si platíme na odvodoch, nie je štandardné zdravotné poistenie. Kto ste podpisovali, alebo ak si podpisoval voľakedy v živote životnú poistku, tam si mali jasne na stranách, musel si povedať rizika, či fajčíš, či piješ, koľko, kde robíš, aké máš zamestnanie, či nemáš rizikové koničky, aké športy robíš a tak ďalej. Zaujímavé je, že pri zdravotnom poistení sa tieto nikto nepýta. To znamená, toto nie je štandardné poistenie, to, čo si my predstavujeme pod poistením. Toto, čo sa teraz platíte odvody z výplaty, to je normálna, obyčajná daň, ktorá je nazvaná zdravotné a sociálne poistenie. A z tejto dane by mali teoreticky byť platené nemocnice a lekári. Takže my si uvedomili, že toto štát, čo my platíme odvody, to nie je štandardné poistenie, to je obyčajná daň. To znamená, že sa kľudne dá povedať, že minimálne polovicu svojich peňazí alebo z peňazí zarábajúceho človeka padne na daň. Je v tom zdravotné, sociálne, neviem aké, ale tak som pred chvíľkou vysvetlil, nie je to nič iné, lebo ničia na daň. Dostaneš ja z výplatu z ceny práce, asi polovica dostaneš na účet, ale to nie je koniec. Ty potom ideš niečo kúpiť a platíš DPH a platíš spotrebné dane. Veľmi skromným odhadom, ja to samozrejme nemám zrátané, už to rátali, myslím, že aj dnes to rátal, veľmi skromným odhadom sa dostávame ku daňovej slobody niekedy v polovičke septembra. Takže nie je to ani 50%, to okolo 67-70%, to, čo ty berieš štát ako na mňa. Hej, teraz ma napadla taká paralela, že keď sme boli, lebo my sme tá generácia, ktorá vyrastala za predchádzajúceho režimu a vtedy sme sa zlých kapitalistov učili, ako vykoristujú svojich robotníkov, že im dávajú málo peňazí a že takto im robia zle a keď sa im nepáči, tak nech idú preč. Ale ja mám taký dojem, keď sa teraz nad tým tak zamýšľam, že polovicu tej výplaty dáš štátu a potom ešte na spotrebných daniach dávaš ďalšie peniaze,
to je vlastne, ten štát ťa vykoristuje, doslovne vykoristuje. A ty, keď od toho štátu niečo chceš, ako si spomínal toho pána, že, teda, že celý život platí to zdravotné v úvodzovkách poistenie a potom si musí doplácať, tak vlastne z tých peňazí, ktoré všetci odovzdávame, niekde tie peniaze miznú, hej, a niekto sa na nich obohacuje. Kažimír sám povedal, pán minister Slobodný financií, že peňazí je v zdravotníctve dosť, len sa moc kradne. Takže mne prípadá, že štát doslova vykoristuje svojich obyvateľov, lebo keď si pozriem, čo vlastne štát robí pre občanov, tak toho teda rozhodne veľa nie je. Ono to je, Adrian, tam ide o to, že to ani nie je podstatné. Tam je jeden veľmi dôležitý bod, ktorý treba povedať, že treba ho si uvedomiť a naozaj v tých hlavách si to niekde ako uložiť. Tam jeden dôležitý bod, ten znamená, že akákoľvek investícia štátu je založená na amorálnom základe. To znamená, štát mi berie dane a nech potom z toho urobí čokoľvek. Či už postaví detské ihrisko, alebo zmodernizuje nemocnicu, alebo postaví nový chodník, ja neviem, akékoľvek znešené ciele, treba si uvedomiť, že je tento akýkoľvek znešený cieľ je pošpinený prvotnou amorálnosťou, a to je krádež ľudskej práce, alebo časti ľudskej práce. To znamená, že v prípade, že by niekto povedal, že OK, tak štát ti berie peniaze z práce, ale zároveň aj ti postavil ihrisko, alebo zároveň ti aj postavil chodník, tak potom ja mám právo sa spýtať, ak ma nejaký pán alebo nejaký zločinec prepadne v tmavej uličke, zoberie mi všetky peniaze a kúpi mi lízatko, tak tým je to akože už je to v pohode. To znamená, že my utekáme od toho úplného prvého početučného amorálneho činu, a to je zákonne posvetená krádež, lúpež s namiernou zbraňou na to, aby ty si musel odovzdať čas svojej práce. Neviem, kto to teraz povedal, neviem, či Sulík, alebo niekto z opozície, skrátka, že táto vláda, a nie len táto vláda sa správa tak, že v noci ti vykradne špajzu, komplet plnú, a ráno ti s úsmevom donesie, zaklope na dvere a donesie ti lekvár z tej špajze, že tak tu máš teda. No, takéto niečo, mne sa veľmi páčil, ako ja som mal svoj na regentu, bývalý prezident Spojených štátov, a aj herec, tak ho poznám svojimi bonmotmi, a hovoril, že každá vláda sa podobá na malé batoľa. Nenásytný apetit hore a nezodpovednosť dolu. Takže asi tak. Dobre, aby sme si to zhrnuli, teda dostali sme sa k tomu, že kapitalizmus je len, už len nálepka, už je to len nejaký pojem, ktorý sa používa, a pôvodný význam toho pojmu je úplne niekde inde. Ale to v podstate v poslednej dobe si všímam, že tie pojmy strácajú tie pôvodné významy, a nie je to len ten kapitalizmus, ale kopec ďalších výrazov sa už nesponíma inak, či je to zámerne, alebo to neviem. Hovorili sme teda aj o tom, že ten štát je vlastne okráda svojich vlastných občanov, že ich doslova vykoristuje, a že čokoľvek teda z tých daní spraví, tak už aj keby to bolo neviem aké, tak v podstate stále je to amorálne, pretože na tom počiatku bola krádež. Teda, na tom počiatku je amorálny čin. Áno, na tom počiatku je amorálny čin. Dobre. Ty si libertarián, máš svoju filozofiu, a teraz mi povedz, ako z tohto marazmu von, aby sme sa priblížili aspoň trochu k tým trom pilierom kapitalizmu, a aby štát nebol amorálny alebo nekonal amorálne už na tom prvom počiatku. Mohlo by vôbec niečo takéto fungovať, alebo je to čistá utopia? Je to ideál. Ja som idealista v tomto momente. Jeden priateľ, alebo nie som čítal myšlienku, ja presne teraz neviem, kde nechce sa nikto dotknúť, napísal jednu nádhernú myšlienku a napísal, že ak by sme medzi tisíc náboženských veriaci hodili bombu, tak výsledkom nebude 1000 ateistov a 1000 mŕtvych. Tento spôsob, ktorý som popísal, libertarianizmus a vôbec sloboda činu, to nepôjde takýmto spôsobom ako z pondelka na útorok. Je to veľmi ťažké, veľmi náročné, a ja dosť sa obávam, že ani tá vôľa
že veľmi, veľmi nízko. Jedná sa hlavne o to, že celá tá filozofia slobody alebo toho libertarianizmu je síce pekné, že každý si môže robiť, čo chce a kým tým neubližuje inému. Že nikomu nemôže nútiť robiť to, čo robiť nechce a tak ďalej. Že môj majetok je môjim majetkom, že je tu slobodný trh, kde si ľudia môžu dobrovoľne vymieňať tovaria služby, to je úžasné, ale je tam jedna obrovitánska vec, obrovitánske B, ktoré je podľa môjho názoru dôvodom, prečo ten libertarianizmus alebo tá sloboda nie je už dneska ľahko realizovateľná a ten bod B sa volá zodpovednosť. A to so všetkými veľkými písmenami zodpovednosť za svoje činy, za svoj život, za svoju úroveň žitia, proste zodpovedný za všetko, čo vykonáš, akým spôsobom žiješ, zodpovedný sám. Nie je to žiadny nepriateľ spoza hraníc, ani žiadny diabol, ani žiadny iný zlý činiteľ. Proste si zodpovedný. A toto je podľa môjho názoru to najväčšie strašidlo, ktoré čaká na ľudí a myslím, že to je hlavný dôvod, prečo dneska už ozaj nebudeme slobodní, alebo nechceme byť aj slobodní. A ja keď diskutujem s ľuďmi, s tými etatistami, ktorí teda za štát bojujú do všetkých síl, tak najčastejšie stretávam s dôvodom, kto by nás ochraňoval, kto by sa o nás staral, kto by staval hento, kto by staval tamto, kto by robil, keď hovorím o súkromnom zdravotníctve, kto by kontroloval lieky, keď hovorím o infraštruktúre, kto by staval cesty, keď hovorím o súkromnej bezpečnosti, kto by nás ochraňoval, keď hovorím o súkromnom súdnictve, kto by bolo podplácanie. A tá ohromná neochota rozmýšľať a zobrať na seba tú zodpovednosť za ten život je tak gigantická a tak zásadná, že zmena, keď sa pýta na zmenu, ja môžem povedať len veľmi pozitívne vítam tento možnosť rozhovoru, aby sme tým ľuďom hovorili, že takto to môže byť, takto to je krásne, takto sa to dá spraviť a v súčasnosti iba informovať. A čo môže samotný sám libertarián robiť, tých vecí je viac. Ja samozrejme nemôžem teraz si postaviť na záhradu dielo a nikoho sa nepustiť, pretože mám rodinu, ja sa musím prosiť, bohužiaľ, či chcem, nechcem, sa musím zatiaľ skloniť hlavu pred násilím, ale môžem robiť ďalšie desiatky vecí, ktoré teda, nebudem teraz hovoriť to rady, ale dá sa kopec vecí robiť, ktoré nie sú ani trestné, sú v súlade so zákonom, ale ten štát tam. Skrátka, ja to zhrniem, tu ide o zmenu myslenia ľudí a čo pôjde veľmi ťažko presvedčať ľudí o tom, že každý sme zodpovedný sám za seba a sedieť a vykrikovať z obývačky na televízor alebo frflať pri pive, tak to je to posledné, čo k tej zmene môže viesť. Pretože tým, že frfleme, ale nič pre zmenu minimálne vo svojom okolí nespravíme alebo respektíve nezačneme od seba, tak potom k tej zmene príde len veľmi, veľmi ťažko. A toto si musí každý uvedomiť. Hej, keď pohodlí... No. Takže každý musí začať od seba. Ale tá pohodlnosť tých ľudí, že však, ale však, na čo však niekto príde, tak však oni to... Však my ich zvolíme, oni to zariadia. Ale ja neviem, tí ľudia, či sú potom padnutí na hlavu, už 30 rokov sa tu spoliehame na nejakých politikov, že príde k zmene a bude to dobre a budú to konečne robiť tak, ako sa to robiť má, tak k tomu neprichádza a tí ľudia sú nepoučiteľní, hej? Politici, napríklad Danko s Ficom teraz sa lutujú, ako ich médiá si nevšímajú, ako ich nechvália za ich dobrú prácu, ale pre Boha, veď to je ich robota, my sme ich zamestnávateľia. Ako to je ich psačia povinnosť, aby pracovali zodpovedne pre tento štát. A i oni sa ľutujú, že ich nikto nechváli. No tak sorry. Oni nemá motiváciu. Tam je dané to, že celý ten systém, ja teraz nebudem hovoriť, lebo naozaj sa v tom nevyznám, ako prepáč, ale neviem, musí slovenské politiky nejako fundovane hovoriť, ale budem hovoriť všeobecne. Ja tam neexistuje motivácie. Totiž ak sa pozriem na seba, ak ja viem, že teda 4 roky dostanem do ruky moc a mám niečo urobiť, tak
prepáč, ale ja budem na to zabezpečovať svoju rodinu. To je motivácia pre mňa, ako to je motivácia. Musí byť naozaj človek obrovský, obrovský veľký človek, veľký čak, ktorý začne pracovať inak, ale tá motivácia tam úplne chýba, pretože to demokratickým spôsobom je tam na 4 roky, o 4 roky nevie, čo s ním bude. Keby to naozaj malo byť tak, ako je to aj myslené, že on bude, nejaký človek bude 4 roky predsa mať, bude zarábať nejaký peniaz, a reálne, keby nebol na budúce zvolený a nediali by sa tie veci, ktoré sa počas volebného obdobia dejú, že sa zabezpečuje, tak je to zazvyčajný človek a tá motivácia sa tam stráca, pretože človek vypadne na 4 roky z práce, vypadne z biznisu, vypadne z vzťahov, 4 roky bude robiť nejakého premiéra, zrazu nezvolí a potom sa má vrátiť do tej firmy, z ktorej vyšiel. Ako tá motivácia sa úplne stráca a celá tá cieľ demokracie, zástupné demokracie, tak zvláštne. A ja osobne nechápem, možno by mi to politolo nejaké video vysvetliť, ale ja nerozumiem, prečo si myslíme, že nejaký človek by sa mal starať o ľudí, ktorí ani nepozná. To naozaj už chce veľkú dušu a veľkého človeka. A takýchto politikov táto zem neporodila už veľmi, veľmi dlho. Raz darmo. Raz darmo máme jarmo, presne. Ale nezlomili sme jarmo. Tam ešte, ja by som chcel možno k tomu povedať, sa vrátiť k tým veciam. Často sa stretávam s tými otázkami, že ak som teda za slobodný trh, ako by riešil slobodný trh toto alebo tamto. Tam pri týchto otázkach je veľmi, veľmi také dôležité si uvedomiť, že to ja neviem. Ako bude čokoľvek riešiť slobodný trh, keď sa teda prestanú platiť dania a všetci ľudia by si mali platiť všetko sami? Troška teraz odbočím. Milton Friedman povedal nádhernú vec, ktorá teraz sedí. Povedal, že štát alebo politik nás chce presvedčiť o tom, že nemáme na to, aby sme si platili celé poskytovanie zdravotnej starostlivosti, nemocnice, lekárov, sestričky a tak ďalej, lieky, prístroj. Že na to nemáme. Ale zároveň, že máme na to, aby sme si toto všetko platili a k tomu ešte ministerstvo zdravotníctva. Totiž tam je teraz si povedať, že ten štát nemá iné prostriedky iba z daní občanov. On nemá iné prostriedky. A keďže má prostriedky iba z daní občanov, tak je matematicky nelogické, aby povedal, že ak na to nemám, tak dobre, ale mám na to, aby som platil to isté, čo predtým, ale ešte aj úradníkom. Toto je jedna vec. A druhá vec, ktorú povedal skôr tak, a teraz neviem, či príde na niekto iný, ale veľmi vtipne, povedal, že štátny rozpočet je transfúzia krvi z pravej ruky do ľavej, pričom sa liter krvi vyleje na podlahu. Ani nie na podlahu, ale niekam do inej ruky. Do inej ruky. Do inej ruky. Do iných rúk. Ďalšie, lebo ja im kľudne sa som hlavne otvára tisíce vecí. Najčastejšie spomína napríklad, môžem sa vrátiť k slobodnému trhu? Samozrejme, veď o tom sme chceli hovoriť. Sem tam síce odbočíme, že ideme niekam, že ja ťa vyvedem z miery a odbočím niekam s tými mojimi úvahami, hej, obyčajného človeka, že ťa odbočím, ale to sa mi na tebe páči, ty sa vrátiš k tej téme. Postupne sa k nevrátim. Slobodný trh, ja som povedal, definovaný tým, že teda do tej dobrovoľnej výmeny vstupujú iba tí, ktorí sa je zúčastnili. Takže treba si povedať, že všetky tie štátne regulácie, ako ich my dneska poznáme úplne bežne, dneska ani nikto sa tým aj nepozastaví, napríklad patenty, kvóty, licencie, duševné vlastníctvo dokonca aj. My si povedme, že OK, že to je dobré, že keď niekto niečo vymyslí, tak by to mal on mať a je to v poriadku, lebo to je jeho výmysel, tak by to mal aj z toho zarábať. A nepozastavne sa nad tým, že to sú vlastne štátne regulácie, ktoré vznikli lobbingom, možno oligarchie, alebo neviem koho, ale proste vznikli lobbingom. A tieto regulácie, ale slobodný trh nepozná vôbec, on ich neevituje. To znamená, že keď ja niečo vymyslím, a slobodný trh hovorí jasne, nesmiem sa kradnúť. To znamená, keď ja niečo vymyslím, povedzme príklad voľaký žiarovka. Vymyslím žiarovku a nechcem, aby ju niekto používal, tak ju nedám na slobodný trh. V momente, keď ja vymyslím, späť do žiarovky, poďme na operačné programy. Ak ja nejaký operačný program spravím a uložím ho na trh,
a zajtra ho niekto okopíruje a bude ho predávať on a vyrobí ho, bude predávať. Ja nemôžem, slobodný trh to povoluje. Tam neexistuje duševné vlastníctvo, ani patenty, tam neexistuje nič. To znamená, že z tohto pohľadu, keď my si uvedomíme, že ten slobodný trh nepozná patenty, nepozná duševné vlastníctvo, tak potom hovorí o tom, že zdravotníctvo by si ľudia nevedeli zaplatiť, lebo je drahé, je cestné, pretože CT-čko alebo aj magnetická rezonancia, ten samotný stroj môže stáť zlomok z toho, čo v skutočnosti stojí ako náklad a tak ďalej. Tá jeho cena je vysoká preto alebo liekov, pretože sú chránené patenta. A to sú všetko tak súvisiace veci, že my keď sme sa bavili o slobodnom trhu, tak nie len, že človek by dostal na výplatu cenu práce, čo je približne 3 a 4 násobok peňazí, ktoré má dneska k dispozícii, ale ešte viete, produkty boli lacnejšie, boli konkurenčnejšie a lacnejšie, pretože už by nebol nikto, kto by povedal, OK, ty si niečo vymyslel a teraz 20 rokov to predávať za premrštenú cenu len preto, lebo štát a násilie nedovolí to vyrábať niekomu inému, ktorý by to mohol vyrábať lacnejšie, rýchlejšie, efektívnejšie, ekonomické, lepšie peniaze. Takže to treba si uvedomiť, že to je jeden obrovský guláš, obrovská misa, ktorá kde všetko so všetkým súvisí, a povedať dneska, ty hovoríš s prostosti, lebo kto ty si dneska videl zaplatiť MR-ko zo svojho platu? No, poprvé ho máš 4 násobne väčší, keďže nemáš dane, a po druhé MR-ko nebude stáť 3 milióny eur, a bude stáť 10 milióny eur, alebo neviem, koľko bude vyrábať, kto bude chcieť vyrábať. A to je vlastne slobodný trh. Slobodný trh nepozná žiadne regulácie, alebo jeho definícia také, definícia nepozná žiadne regulácie. Tak to asi. Rozumiem. Ale v podstate dobrý príklad sú aj lieky, kde niekto vymyslí liek a potom ho predáva, má tú ochranu dobu, neviem, po vstupu na trh, neviem koľko, 10-15 rokov. A až po tejto dobe sa vlastne môže ten liek vyrábať aj iným výrobcom. Ako generikum, hej? Dobre som povedal, generikum, hej? Áno. Áno, a tam už je tá cena podstatne rapidne nižšia. Veľmi často sa zase, ja budú chvíľky, kedy budem sám sebe oponovať, lebo ja tých diskusí som zažil takú obrovské množstvo, že aj či už na samotne na nejakých reštekách, alebo s ľuďmi pri ohni, alebo pri stole, že ja už mám v hlave tisíce argumentov. Veľmi často sa používa argument, že teda by sa nevymýšľalo, pretože ľudia vlastne na čo by to myslel, keby z toho nič nemal. Tento argument je cestný. Je cestný preto, že ak by to bola pravda, tak by sme nemali ani koleso, ani dynamit, ani kompas. Dynamit, pušný prach. Ja by som odal. Ale nemali by sme tieto veci, ktoré neboli ľudia pohodnotení. Nemal to nikto v peniazoch, nikto to nič nedostal. Proste prirodzenosti človeka je stále sa niečo vymýšľať. A dokonca mám moderný prípad, kedy po páde patentov alebo po nemožnosti patentovať určitý produkt sa prebehu 5 rokov došlo k takému obrovskému pokroku v tej danej komodite, že dneska už v podstate bol to skok ohromný skok, konkrétne myslím let zdroje. Ale tiež ma napadlo, takže predstav si, že si v prvotno pospolnej spoločnosti a vymyslíš koleso, hej? A teraz, ako tí ľudia pozerajú, že to by sa dalo použiť, tak kúkajú na teba a ty si aký, takže sa nosíš ako kohút. Dobre, ale za to koleso ja chcem, keď ja ti ho predám, ale ja chcem za to 20 kráv. A ty povieš, no sorry, ale 20 kráv za toto, akože to ti fakt nedám. Ale keby si vypýta, čo ja jem, 3 pecne chleba, tak to koleso, akože na to mám, tak si to kúpim. A to je zhruba tiež podobne, že tuto niekto vymyslí MR-ko a pýta za to strašné prachy, lebo patent, hej? Ale pritom, keby bol slobodný trh, tak každý by mu akože otočil chrbát, že sorry, ale za tých 20 kráv, akože sorry, to akože nie. To akože, to si prehnal, kocúrik. Neviem, či som dal dobrý príklad, ale toto ma napadlo. Tak. Skúša si ísť na to primeranosťou. Pekné na tom je, že nikto nemôže súdiť primerov samotné výmeny. Dobre, možno nejaký gazda, ktorý má 2000 kráv, si povedal, však čo kúpim, čo nie, dám 20 kráv, aby som bol chrumkavejší, aby som sa ukázal, že ja na to mám. Hej? Akože to áno. To sa ti povedať, že vlastne tá primeranosť je zase len relatívna.
ale ten slobodný trh funguje tak, že ak sa vrátim do tej spoločnosti, ja som myslel koleso, s tým kolesom vylezem von a začnem ho ukazovať ľuďom a zajtra ho donesli do toho kolesu, tak ja nemám koho zakričať na koho, ako na štát povedzme, ale zakážem mu vyrábať to koleso, lebo to som myslel ja. Tam nebolo na koho zakričať, to znamená, že to koleso vyrábal zase Jožo. A úžasnou vecou na tom celé je, že potom to koleso kupovali od toho, kto ho vedie vyrobiť kvalitnejšie a možno za nižších nákladov, možno efektívnejšie. Znamená, že ten, čo ho vymyslel, nemusel byť nakoniec ten, čo potom tie kolesa predával, pretože niekto bol šikovnejší a vedel to vyrobiť za lacnejší peniaz a efektívnejšie. A keď ten, čo to vedel vyrobiť efektívnejšie a mal toho obchodného ducha, to ekonomického ducha, nebol sprostý, tak sa s týmto vynalazom dohodol a povedal si, okolo čo najmyslím ešte rovačovičie, myslím ešte nečovičie, ale všetko bolo to na báze dobrovoľné. A to je dôležité, tak povedal. Čím ďalej ťa počúvam, tým ďalej som vo väčšej depresii, lebo si začínam uvedomovať vlastne, čo všetko štát škrtí, čo všetko, na čo má dosah, regulácie a tak ďalej a tak ďalej. V podstate my sme nejaké nesamostatné tupé stádo, ktoré jednoducho čaká, čo ten štát pre nás spraví a pritom nevidíme, že nás zdiera a že jednoducho za tie peniaze, ktoré mu dávame, by sme v podstate mohli žiť oveľa kvalitnejšie, oveľa lepšie. Lenže to by sme museli byť zodpovednejší, aj tá morálna integrita, o ktorej sme hovorili minule, by mala byť niekde inde. A k tomuto dospieť, tak to už sa rovná utopí. Je to fakt, len tam je, ja som, predchádzal som úplne v tom prvej vete toho minulého rozhovoru, kde som povedal tú vetu, ktoré som teraz, ja sa sem kde vrátil, lebo si povedal veľmi zaujímavú vec. A tá jedna si prvý viet bola o tom, že mňa preto zaujal libertarianizmus, lebo kladie otázku, na ktorú som si dodnes nezodpovedal, neviem, ako zodpovedať. A to je tá, že prečo je moje právo na niečo nadradené právu niekoho iného, toto niečo mi neposkytuje. A dostávame sa takým malým premostením kročíkom k pozitívnym a negatívnym právam. Áno, to bola ďalšia z tých tém, ktoré sme chceli rozobrať. Ale v tejto chvíli mám taký dojem, že nám vás to vypadol. Počkaj, aha. No, stop. Vypadol si. Áno? Vypadol si, nebolo ťa počuť asi minútu a pol. Vlastne si skončil tam, že teraz už premostujem vlastne k tým pozitívnym a negatívnym právam. Áno? To si počul. To ešte áno, a potom sek, a tu som si za už len rozprával sám so sebou. Takže pozitívne a negatívne práva. A teraz ideš. Pozitívne a negatívne práva, a to dosť úzko súvisí s tým pánom Bastiatom, ktorý je moja srdcovka. Ja som to asi čítal asi pred rokom a pol jeho knižočku. Tá sa volá Čo je a čo nie je vidieť. A táto súvisí, tá knižočka súvisí s týmito pozitívnymi a negatívnymi právami. A je to veľmi milé, pretože dneska myslím si, že keď som sa o tom bavil s ľuďmi, tak prvá väčšina ľudí dosť otvárala oči a dosť otvárala ústa a nevedela si, padla aj sánka na hruď, lebo tak zvlášť sa na to pozrie celé tie práva a nároky, ako sa na to pozrie Bastiat pred 100 rokmi, on žil medzi 1801 a 1850, takže to bolo celkom mladý, 19. storočí, a pozrie sa takým zvláštnym pohľadom na to, no, čo to je? Negatívne práva sú práva, ľudské práva, ku ktorým zabezpečeniu nikoho nepotrebuješ. To znamená napríklad právo žiť svoj život tak, ako sám uznám za vhodné. Napríklad. Právo robiť si so svojím telom, čo uznám za vhodné. Napríklad. Právo na voľnosť pohybu svojho tela. Napríklad. A to sú tie tzv. Negatívne práva. Prečo negatívne, keď to je celkom fajn? Nie, to áno, lebo negatívne nie je v zmysle záporný a pozitívny, kladný, ale v tom, keď poviem pozitívne, pochopíš to. Pozitívne právo znamená, že chceš niečo od niekoho. To znamená, musí byť pozitívny prínos. Musí niekto k tebe niečo dať, to znamená, musí niečo, niekto k tebe musí byť pozitívny, aby ty si mal toto právo. Aha. A takže pozitívne právo znamená napríklad právo na vzdelanie. Toto je typické pozitívne právo. Právo na zdravotnú starostlivosť. To je typické pozitívne právo.
Dokonca právo na život je pozitívne právo. Myslím teda hlavne na narodenie, to je pozitívne právo. Tam sa jedná o to, že pokiaľ ja hovorím o negatívnom práve, tak nepotrebujem nikoho k tomu, aby mi poskytol to, že ja môžem robiť so svojím telom, čo chcem. Ale ako náhle mám právo na vzdelanie, znamená, že toto moje právo musí niekto plniť. Zvyčajne to plní štát a štát to plní z peňazí iného človeka. Takže to znamená, že moje právo je platené z peňazí iného človeka a tu je hlavne tá otázka, potom stojí tá otázka, prečo je moje právo na vzdelanie nadradené právu niekoho iného, nedať mi na to peniaze. A to je práve to pozitívne právo, ktoré vždy niekoho potrebuje na to, aby si ho plnila. Takže toto... Haló? Áno, ja to bolo, že aha, začínam tomu rozumieť, že prečo je to pozitívne a negatívne, som nerozumel tomu, ja som myslel, že to bolo v podstate dobré a ty už negatívne a teraz už tomu rozumiem. Opäť som o niečo múdrejší. Takže a v podstate pozitívne právo môžeme si predstaviť ako nárok. Mm-hmm. To znamená, ja mám nárok, ale kto ho mám poskytovať, to už samotný, zober si, ale samotnú deklaráciu ľudských práv je na 90% je to pozitívne právo. To znamená právo na život, právo na... Teraz nehovorím o živote pod svojí predstav. Keď sa vrátim naspäť na právo na život, pardon, na život, znamená, že ako náhle plod v ženskom tele, teraz troška také upozornenie, nebudeme sa baviť o emóciách, pozor. Emočne som aj jasný, ja som zmierený, že proste toto áno, toto nie, alebo toto je morálne, nemorálne. My sa teraz bavíme vyslovene technicky. To znamená, že ako náhle žena je tehotná, plod má podľa 3. mesiaci a plod podľa našej legislatívy právo na to, aby už tam nosila porodený, to znamená prerušenie zakázané zákonom, alebo nie je možné, alebo je možné za určité okolnosti. Ale reálne treba uvedomiť, že my síce priznávame plodu právo na rodica, ale zároveň šliapeme po práve ženy nebyť živý inkubátor. A to je práve to, že teraz sa pýtame, prečo je právo plodu nadradené nad právo ženy nebyť živý inkubátor. Hovorím ešte raz, bavím sa technicky, nie emočne, ani nejako inak. A toto je to pozitívne právo. Takže právo na život je pozitívne právo. Právo na sociálne zabezpečenie je pozitívne právo. Niekto to právo si zabezpečuje. A toto sú tie veci, ktoré sú hlavne tie, toto keď človek počúva, tak samozrejme môže, musí súhlasiť, ale minimálne zistuje, že takto sa to nepozrieme predtým. Určite aj ja som nepoboskaný touto témou, ja som v podstate libertariánsky panic, takže tiež sa dostávam k informáciám, ktoré čiastkovo sa ku mne dostávali, ale teraz v podstate tak v nejakom celku ucelenom sa dostávajú ku mne. Emócie do toho samozrejme nesmú zasahovať a v podstate ja to vnímam aj ten postoj libertariánov, nie liberálov, aby sme si nepínili pojmy s dojmami a verandu z reverendu, tak mi to už skôr príde ako nejaký filozofický smer, ako niečo, čo by sa malo a mohlo dostať do reálneho života. Je to utopia v podstate, ale je to v podstate z môjho pohľadu aj utopia, pretože ľudí, čo keď vidím, čo ľudia sú schopní urobiť, čo dokážu urobiť jeden druhému a ako sa správajú k sebe vzájomne, či už v rodine, či už v práci a tak ďalej, tak fakt mi to príde ako zase, akože je to môj názor, že je to skôr filozofický smer, ktorý smeruje takmer k utopii, že je utopisticky, teda nerealizovateľný. Ale za určitých podmienok by realizovateľný byť mohol. Ale v tomto stave spoločnosti určite nie. Vieš, ja samozrejme toto, keď som začínal s týmito teóriami a s týmito spoznávaniami, tak mal som presne toto isté presvedčenie, čo ty. Kde som si povedal, že naozaj, ak vynecháme nejakú entitu, ktorá by nás mala strážiť a dávať nás pozor, tak ľudia sa pozabijajú, povraždia a budú si kradnúť a anarchia. Vtedy som ešte chápal anarchiu ako chlapca, čo hodí dlažobnú kocku do výkladu. To ani anarchista, to je lump, to je zločinec. Alebo ultralavičiar, hej. Neviem, proste je to lump. Nie je to anarchista, ale... Tiež som na to hľadiel.
potom som ale troška zabrúsil aj do iných autorov. Veľmi pomohol Richard Dawkins, to je anglický evolučný biológ, ktorý povedal veľmi, veľmi zvláštnu vetu a potom som aj o to odvinul tú svoju. A tá veta znela, že pokiaľ človek potrebuje niekoho, koho by sa bál, aby konal dobro, potom je ľudstvo iba ďalšou slepou uličkou evolúcie. To som už počul. Je to úžasná veta, pretože tam v nie je schované všetko to, čo tie tvoje obavy, ktoré si ty povedal teraz pre chvíľku a moje obavy, ktoré boli predtým alebo v začiatku, keď som začal toto študovať a vôbec sa hrať. A rozmýšľal som nad tým a musel som povedať, že nie, ľudia sú dobrí zvnútra. A ja čím viac sa okolo toho pozerám a čím viac sa okolo toho deje, tak tým som o tom presvedčenejší. A v každom obce bude určite percento nejakých zločincov a iných ľudí. A od tejto Dawkinsovej vety som potom odvinul tú svoju, ktorá je oveľa, hovorím, taká tvrdšia, povedzme, a taká naturálnejšia, ktorá hovorí, ak máme na to, aby sme žili slobodne, potom žijeme. Ale na to nemáme, tak zomrime a uvoľníme miesto v inej forme života. Ja som presvedčený, že to máme. Vieš čo, samozrejme, že ten negativizmus každý na sebe nosí, ale keby aj ja neverím, že sa s touto spoločnosťou niečo nedá urobiť, pretože ja verím, že áno, že sa dá urobiť a dajú sa tí ľudia presvedčiť, že sa to dá urobiť aj inak, tak nerobím v tomto rádiu, hej. Pretože verím tomu, že ľudia sa zmenia, že začnú rozmýšľať inak, že začnú smerovať a vlastne začnú robiť niečo vôkol seba, že začnú od seba, že nebudú len každé 4 roky vhadzovať nejaký lístok na základe nejakých informácií z billboardov alebo z televíznych debát, pretože tie informácie sú nepresné, sú zavádzajúce a tak ďalej a že tí ľudia, ktorí aj počúvajú Infovojnu a počúvajú Alternatívu, začnú rozmýšľať nad tým, čo sa okolo nich deje a začnú robiť už prvotne v tom svojom okolí niečo, čo keď dáme spoločne dokopy, tak sa nám podarí tú spoločnosť zmeniť a zmeniť ju k lepšiemu. Vieš, my sa teraz bavíme, samozrejme, ono to môže to znieť ako na iné teoretizovanie, ale my máme, dokonca ja mám, tak som spomenul, kúsok na 40. Kúsok. Napriek tomu, že som taký mladý chlapec, ja mám kopec, nechcem byť nepočetný, ale myslím si, že mám skúsenosti, kde vidieť, že tá neorganizovanosť sa bude javiť chaosom len prvé určité sekundy alebo minúty života. Ja si pamätám, možno to bolo niekoľko rokov dozadu, už som pracoval, keď boli tie veľké povodne v New Orleans. Hej. A napriek tomu, že americká vláda alebo americký štát sa ráta z najsilnejších štátov na svete a s veľmi silnou ekonomikou, aké teda pomíňme všetky tie veci, ktoré okolo toho sú, ako tlačenie peňazí a virtuálne peniaze a tak ďalej. A zdá sa byť najsilnejšou ekonomikou. Napriek tomu ľudia, ktorí nosili pitnú vodu do New Orleans, boli obyčajne ľudia, ktorí na člnoch z nepostihnutých oblastí nosili pitnú vodu, napriek tomu, že americká armáda je najsilnejšia armáda, prišla až na druhý alebo tretí deň tam prišla, dovtedy si ľudia pomáhali sami. Pred 8 alebo 10 rokmi, keď bola veľká tsunami vlna, v Malajzii, myslím. Áno, obchodného partnera som tam mal, ktorý tam v tom momente bol, hovoril mi, že vlastne tam organizované, či už štátne sily, alebo armáda, alebo polícia prišla na tretí deň. Dovtedy tam domorodci chodili, vyťahovali, pomáhali, ošetrovali. Takže my si možno len myslíme, že keď sa niečo udeje, že ľudia sa budú zabíjať, ale niečo musí nás byť, či je to naše vnútro, ktoré sa neprejavuje v bežnom živote, ale naozaj povedzme, že prídeme do obchodu a všetci sú naštvaní a zamračení, ale niečo v nás je, čo keď sa niečo udeje, niečo naozaj kritické, tak vieme reagovať okamžite. A veľmi pekný príklad ešte možno, aby to nebolo úplne idealistické, a možno pekný príklad ešte, neviem, či si počul o bezsvetelných križovatkách. Nejaká študentka sa vrátila, neviem, odkiaľ, ja teraz tú históriu presne neviem, a došla do Londýna a povedala, že videla tie etiópske a tie malajské križovatky, a došla do Londýna a nahovárala spolu s ďalším kamarátom, dopravným expertom, nahovárala londýnskeho starostu, aby skúsil urobiť jej systém dopravy,
bez pravidiel cestnej premávky na križovatka. Samozrejme, starosta vysmial, poslal kade ľahšie, ale na toto počula starostka isté časti Londýna, sa nechala to nahovoriť a reálne tie križovatky skutočne fungujú. To znamená, križovatky, kde nie sú semafóry a nie sú tam ani, nie je tam ani pravidlo pravej ruky, ani ľavej ruky, keďže sme v Anglicku. Napriek tomu sa tie autá vedia tam dostať, obchať, vedia sa tam prejsť, tá križovatka má oveľa väčšiu priepustnosť, nestoja tam na červenú, nesmredia tam výfukové plyny. Proste niečo sa udie v tom človeku, kde ako náhle je ten človek donútený, vôdzoká donútený, alebo ako náhle konfrontovaný so situáciou, to chaotickou, tak niečo sa nás zapne, my to jednoducho dokážeme. Ale je to len spolu žiť a spolupracovať. Je to len strach. Ja si myslím, že to je veľký strach. My si myslíme, že naozaj potrebuje niekoho, kto by nám to mal povedať, ale reálne desiatky prípadov, či už susedovi podáš, ty si mi pred rozhovorom rozprával, aký máte veľmi pekný vzťah susedmi, kde ľudia si naozaj vedia pomôcť, vedia sa zariadiť a ty si vymeníš to, čo potrebuješ a bez toho, aby do toho dokoľvek zasiahol, dokoľvek určoval pravidlá, či on ti má zaplatiť tamto, alebo ty má zaplatiť nie. Ja som o tom presvedčený, že dokážeme, len to je strach nás nejako nepúšťa. Hej, ale v podstate sa potvrdili, lebo ja sa vrátim ešte k tomu Orlinsu. Samozrejme, že sa tam vyskytli prípady rabovania, ale to percento tých ľudí, ktorí rabovali a kradli, vlastne vykradali tie opustené domy, bolo rádovo oveľa menšie ako tých ľudí, ktorí si pomáhali navzájom. Oveľa menej... Tak som povedal, tak vypadáva nám to. Vypadáva nám to, ale nevadí. Už pomaly... Áno, počujem ťa. A už pomaly budeme končiť. V podstate sme si teda povedali, že tie tri piliere kapitalizmu, o ktorých sme hovorili, tak ani jeden z nich vlastne nefunguje, že tu nemáme kapitalizmus, že tu máme v podstate korporatívny fašizmus, ak súhlasíš? Podľa definície ekonomické, áno. Áno, že vlastne to už je dávno preč, vysvetlili sme si teda ten pojem anarchokapitalizmus, vysvetlili sme si pozitívne a negatívne práva a na záver sme teda zhodnotili, že všetko by sa dalo urobiť a tá spoločnosť by mohla fungovať bez štátnych regulácií, bez zasahovania štátu, len... A ľudia samozrejme na to majú, ako poukázal si pri tých prírodných katastrofách, že tí ľudia si dokážu pomôcť aj bez štátu alebo bez nejakých organizácií, ktoré si platíme tak, že jednoducho to máme prikázané, teda pod hrozbou väzenia musíme platiť dane. Andrej, napriek ním. No, alebo napriek ním. Nie, že aj bez nich, my to dokážeme napriek ním. Napriek ním, tak sme vlastne došli k tomu, že môžeme byť optimisti a môžeme sa pozerať do diaľky a do budúcnosti aj s úsmevom na tvári a piesňou na perách, že to s nami ešte nie je až také zlé. Ja som presvedčený, že nie, ale môžeme ešte, máme tam ešte, počujeme áno, sa ešte? Jasne, počujeme sa. Ja by som, lebo povedal som, tak chcem mu dať zadosť tomu pánovi a som ho dvakrát spomenul a nieš som nepovedal, kde to je pes zakopaný pri tom Bastiatovi. Takže poviem to ako na záver možno z mojej strany. Frederik Bastiat napísal túto knižočku Čo je a čo nie vidieť a napísal tam jednu úžasnú vec, keď to poviem príkladom zo súčasného stavu a súčasného sveta. Napríklad sa povie, že áno, z daní občanov sme minuli, sumu si vymyslí, nie je podstatná, 100 000 eur, sme 100 000 eur na to, aby sme zachránili deti z rodín, ktoré povedzme asociálov, alebo ako nazvať, a tieto deti sme, až 30 detí, alebo 50 detí sme dostali do civilizovaného života, do škôl a tak ďalej, tak ďalej. A niekto mi tam povie, alebo niekto povie, zarezumie tá veta, tieto peniaze boli vydané efektívne. Kde je problém? Kde vidí Bastiat problém? Problém vidí v tom Bastiat, a ja musím povedať, že aj ja, že nie je možné merať efektivitu týchto peniazí, pretože keď takto Bastiat jeď, to znamená, zobrali sme 10 000 alebo 100 000 eur z peniazí daňových poplatníkov a vyťahli sme 40 detí zo zlých
pomerov, sme ich dostali do pomerov civilizované alebo spoločenstva, do spoločenstva. To je 100 000 eur za 40 detí. Toto je vidieť a tlieskame a hovoríme fantasticky. Čo ale nie je vidieť? V prípade, že by sme my tých 100 000 eur nezobrali daňovým poplatníkom, tak možno tí ľudia tie peniaze použijú tak, že vyťahnú 50 detí. To znamená, že reálne sa akákoľvek investícia z peňazí daňových poplatníkov sa nedá merať efektivita, lebo nám chýba ten dôležitý vstup. A ten vstup je ten, čo by s tými peniazmi spravili ľudia, keby im štát nezobral. A tento vstup nám chýba. To znamená, my nemôžeme akékoľvek vládne dotácie, aké vládne podpory, akékoľvek štátne podpory, nevieme merať efektivitu, lebo nevieme, čo by sa s tým peniazmi dialo, keby ľudia mali. Toto je ten bastiat. Tak toto bola, že grandiózna bodka na záver. Ešte jedna otázka, a to mi od začiatku chodí po rozume, lebo sme hovorili o tom, že liberáli sú presvedčení o tom, že oni majú tú pravdu a snažia sa ju vnútiť aj ostatným, hlavne títo naši neoliberáli, nebudem ich menovať, ale už len toto mi vysvetlí, odkiaľ berú istotu, že to presvedčenie, ich presvedčenie, ich názor je jediný pravdivý a je to jediná možná cesta pre ľudstvo. Toto neviem pochopiť. No, to mi si dal veľmi zlú otázku. Respektíve, zaskočil si ma tak, že to sme si nedohodli. Toto je pre mňa záhada. To je pre mňa absolútna záhada. Pretože mne, tam je dôležité povedať, že to je tak komplikované, zložité nájsť iné riešenie akékoľvek ľudskej potreby mimo riešenie slobodného trhu. Komplikované, zložité, že reálne nie je možné, ja si vôbec neviem predstaviť kvantový počítač, ktorý by dokázal toto vyhodnocovať. Pretože dneska teraz sedím v izbe zavretý a je mi teplo. A prvé, čo teraz ja chcem, je otvoriť okno. Ale chcem to túto stotinu sekundy. Keď si ho otvorím, tak začne dostanem hlad. To znamená, že ja pôjdem dole a pôjdem sa nájsť a pôjdem sa nájsť. Ak len čo si zabezpečím túto pitie, tak o pol sekundy zapnem telku a budem pozerať, neviem, aký je teraz okno. No, prehrali sme 6-0. No a potom vypnem, zapnem telku 6-0 a vypnem ho, lebo ma to naštve. A v tom momente ešte si pôjde pozrieť do záhradky a poliať si mrkvičku. A to som ja, to nie je 5 miliónov ľudí, to som ja, to znamená, ja som svoje priority a svoje preferencie počas jednej hodiny zmenil asi 15 krát. A teraz si predstav, že by nejaký človek tieto všetky preferencie chcel plniť. To je tak ohromný počet informácií, to by znamenalo, že v jednej sekunde by niekto musel odmerať všetky potreby všetkých ľudí v jednej sekunde. Tieto by musel vyhodnotiť a splniť. A keďže to nie je možné spraviť, tak preto, ale niekto stále myslí, že je. Niekto si myslí, že ľudia, tá Maslová pyramída hovorí jasne, áno, prvé je nájsť sa, napiť sa, mať prechodlo, bezpečnosť sa tak ďalej až po sociálne kontakty a kultúru, ale Už len to nájsť sa napiť, no ja poznám ľudí, ktorí sú vegáni, poznám ľudí, ktorí sú mesožravci, poznám ľudí, ktorí sú pretariáni, poznám ľudí, ktorí sú vegetariáni, poznám ľudí, ktorí spia vonku pod počírákom, poznám ľudí, ktorí nespia vonku pod počírákom, poznám ľudí, ktorí sa radi kontaktu s tými ľuďmi. To znamená, ja osobne sám, použil som ťažkú otázku, osobne sám absolútne mám šajnu, odkiaľ tu ľudia berú istotu, že ak nieko niečomu dám, takže mu dám to, čo potrebujú. Lebo v tom momente je to platné a ja fakt neviem, odkiaľ berú tú istotu. A ešte čudné, že ani oni tak nefungujú. Aj ten človek, ktorý je presvedčený o tom, že vie tým ľuďom plniť ich potreby, tak ani on nefunguje na tejto báze. Znamená, že on ani, ja neviem, kde on berie ten vzorec, že ja to viem, však ani o sebe neviem. Tak toto je záhada pre mňa. To fakt veľká záhada. Názory liberálov, neoliberálov je veľká záhada pre mnoho ľudí na Slovensku. Snáď to raz pochopíme, že odkiaľ tú istotu berú, ale v každom prípade je to čudné. Tam sociálne riešenia, celé naprieč, to je tak komplikovaná vec, že a to mi sa nedostali vlastne podstate k ničom ako než slobody trh, ani sa tomu nehovorili. Ale reálne, vieš čo, tieto témy si môžeme odložiť.
na ten ďalší rozhovor, lebo síce je pravda, sme odbočovali niekoľkokrát, ale myslím si, že v takom celku sme nejakú informáciu do éteru podali a dúfam, že poslucháči si z toho niečo zoberú a že to bol pre nich zaujímavý rozhovor. V tejto chvíli ti ďakujem. Hosťom bol Vlasto Švec, libertarián, vegán, obyčajný chlap, ktorý chodí normálne do roboty, platí dane a predstavte si, aj na záchod chodí ako obyčajný človek. Čiže obyčajný chlap je jeden z nás mnohých, ktorí tu na Slovensku žijeme. Vlasto, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem aj ja. A teším sa na stretnutie už na budúce a dúfajme, že raz sa nám podarí, že aj naživo. No, a naživo, a potom ťa môžu grilovať aj poslucháči telefonátmi. Takže ja ti veľmi pekne ďakujem a ešte ti želám príjemný zbytok víkendu. Ďakujem ti pekne, potom je krásne sobotné. Toľko rozhovor, ktorý sme nahrávali s Vlastom Švecom počas sobotného hokeja s Ruskom. Dúfam, že tak ako aj ja ste si z toho rozhovoru niečo zobrali. Zahráme si jednu, dve pesničky a vrhneme sa na maily, ktoré prišli, ktoré sa týkajú či už výstavby diaľnic, alebo už zmieneného ústavného zákona o pôde. Pekné dobré ráno vám ešte stále želá Adrián. Počúvajte dopoludne na Infovojne. Počúvate rádio Infovojna. Máme 17. maja 2017, teda ak počúvate naživo, nie zo záznamu alebo z reprízy. No a po rozhovore s Vlastom Švecom príde rad aj na reakcie poslucháčov na témy, ako je pôda, či výkup pôdy pod diaľnice, či priamo tie diaľnice. A začnem mailom, ktorý poslal Peter. A píše: Ahoj Aďo, všetci vieme, ako to na Slovensku fungovalo a funguje a bohužiaľ aj bude. Všetko je predražené z jediného dôvodu. Popri budovaní, oprave, prípadne rekonštrukcii ciest, diaľnic, železníc sa vždy postaví niekoľko rodinných domov, víl, napríklad vďaka, že sa nezabúda na kamarátov a tak ďalej. Vyrástlo v okolí Nového Mesta nad Váhom veľa krásnych rodinných domov, čiže o tom to je, Peter. Nuž, Peter, nie, a presne o tom to je. Ani len v okolí Nového Mesta nad Váhom vyrástlo mnoho krásnych nových víl. Pamätáme si výstavbu Sitiny v Bratislave, tunela, kde tiež niekoľko víl bolo postavených. A potom sa čudujeme, že v zahraničí sa tie diaľnice stavajú za tretinu ceny. Už keď len začneme tými pozemkami pod diaľnicu, hej? Vyvolení dostanú miesto 20 eur, 120 eur za meter štvorcový a bohovsky sa na tom nabalia. Čiže tie náklady na výstavbu diaľnic už začínajú tu. A kde sú ešte veci, ešte ďalšie dohodnuté, kde sa dohadujú zákazky, čo sa týka dodávok na stavbu, hej, kde sa nastavujú určité veci. Normálne by ste možno fúru kameňa, respektíve 10 kubíkov kúpili. Príklad poviem teraz, ako neberte, že presne viem ceny. Príklad, normálne by ste kúpili za 500 eur, ale keďže ten kamarát má ten kameňolom, tak sa tam bude účtovať 2500 eur. A všetci sa spokojne nabalia. A takto by sme mohli ísť ďalej. Či sú to obalovačky, či sú to potom firmy spriaznené s vládnymi stranami, ktoré potom tieto zákazky dostanú. A nehovorte mi, že nie. Vidí Váhostav, široký. To, koľko ľudí padlo na hubu kvôli nemu. Štát ho zachránil a on dostáva štátne zákazky zase. A takto to funguje na Slovensku. A museli sa poponáhľať s tou pôdou, pretože keďže sa to bude budovať z PPP projektu, čiže to budeme platiť tomu španielskému konzorciu, tak aspoň na niečom treba zarobiť. Kým sa oni dohodnú, kým si vykúpia tie pôdy pod tými R7-čkami, pretože tie informácie majú, preto aj tá R7-čka ešte nestojí, hoci by už dávno mala. Kým sa oni podohadujú, pokúpia a potom predajú, to chvíľku trvá. Tu sa kašle zvysoka na to, čo potrebujú ľudia. Tu sa zarába na ľuďoch, na tomto štáte, ktorý sa zdiera. A nikto z tých, ktoré je hore, a či je to opozícia, či koalícia. Ako opozícia teraz vykrikuje, hej, ale keby boli tam sedeli, tak mi verte, že robia presne to isté. A o tom to je. Len si vymenia pozície. Ako v Orloji, hej, jak dve bábky. A zase robia to. A tí potom vykrikujú po nich. A potom sa zase vymenia a zase vykrikujú. A ty občan, čo? Postav sa na hlavu, odrážaj sa ušami. Ale hlavne plať dane a drž hubu a krok. Oni sa majú všetci fajn a Slovák potom vyžije aj z tých 300 eur a v dvoch zamestnaniach. Hej? A medlia si politici ruky, že jak je to dobre, že máme takýto národ, jak sa mu len dobre vládne. A o tom to celé je. Nabaliť sa, nakradnúť a vôbec sa nezaujímať o to, čo naozaj ľudia potrebujú.
Ďalšia vec je, to poslala posluchačka Anka, keďže sme sa bavili o ústavnom zákone o pôde, ktorý sa včera podarilo schváliť počtom 113 poslancov, ktorí hlasovali za. Poslala mi a prekutala internet a našla hlasovanie o tomto zákone a ideme sa teda pozrieť, kto všetko hlasoval za, kto sa zdržal, alebo kto bol naopak proti. Komplet Smer okrem jedného, dvoch, ktorí neboli prítomní, zahlasoval za. Komplet Kľub Olano zahlasoval, nie, kto, Matovič tam nebol, Veronika Remišová nehlasovala, Šaha Silvia, tá sa zdržala? Nie, zdržala sa. Z Olano ešte sa zdržal Budaj, nehlasoval Vyskupič Jozef, no a ďalší klub SNS, všetci okrem Farkašovského Karola, ktorý nebol prítomný, Most Hit, komplet, celá zostava za, ľudová strana Naše Slovensko, komplet všetci za, okrem Uhríka, ktorý bol neprítomný, klub Sme rodina, komplet všetci za, poslanci, ktorí nie sú členmi poslaneckých klubov, zaboli takmer všetci, okrem Žolta Šimona, ktorý bol proti, Machačková sa zdržala, neprítomný bol Beblavý a Mihál a zdržala sa aj Simona Petrík a Oto Žarnaj. No a teraz sa dostávame ku klubu Sloboda a Solidarita, tento klub, komplet celý, okrem Anny Zemanovej a Eugena Juzicu a Jany Cigánikovej, ktorí neboli prítomní, neboli, nula je neprítomný, áno, komplet hlasoval proti. Takže keď budete na budúce vyberať lístky, hlasovacie z obálok, dobre si spomeňte, čo pre tento štát urobila Saska. Pri tomto zákone komplet hlasovala proti. Hlasovali proti zo zásady, ja viem, lebo oni považujú tovar za pôdu. Ale tento názor je podľa mňa pomýlený. Toľko tipy od vás poslucháčov samozrejme a o chvíľku sa pustíme do ďalšej témy a respektíve vás upozorním, ako môžete prispievať na chod Infovojny. A keďže máme vonku tak pekne a na ten víkend piatok 29 stupňov, sobota 27 stupňov, to už tak láka ísť do prírody, opekať si niekde, zobrať gitaru. Už niektorým, ktorí sú čundráci, sa otvárajú skrini, spacáky a buchocu, tak prečo si nezahrať práve takto, po čundrácky. Vabi Daniek, Rosa na kolejich a Jarko Nohavica, dokud sa spíva. Možno poteší, neviem, napíšte. A ešte sa neumřelo, že dokud se zpívá, ještě se neumřelo. Možno ste si práve teraz takto isto zabékali ako ja. Pospomínali na časy mladé, keď gitara miesto batohu lembala na chrbáte. Ako môžete podporiť projekt Infovojna? Stále platí, že si môžete napríklad kliknúť na infovojna.sk, nájsť obchod. Je tam kopec zaujímavých vecí, ktoré si môžete zakúpiť a samozrejme aj z toho idú peňažky na chod Infovojny. Po prípade môžete darovať 2% z daní. Tiež je tam taká linka 2% z daní. Tí z vás samozrejme, ktorí máte daňový odklad a budete daňové priznanie podávať až k 30. júnu, alebo nás môžete podporiť priamo finančne na čísla účtov pre Slovensku, Českú republiku, ale aj pre Spojené kráľovstvo, sú tam vytvorené účty, stačí si tam kliknúť, alebo poslať SMS-ku jednoducho z mobilu. Len vás chcem upozorniť na to, že 25% z vášho príspevku si necháva váš operátor a O2 túto službu nepodporuje. Ak chcete teda mať toho správneho operátora v tvare IV medzera 1, IV medzera 3, IV medzera 5 alebo IV medzera 10, teda podľa toho, koľko vám nebude chýbať zo svojho rozpočtu a chcete podporiť Infovojnu a túto SMS-ku pošlete na číslo 8877. Takže ešte raz 8877, SMS v tvare IV medzera 1, IV medzera 3, IV medzera 5 alebo IV medzera 10. Zatiaľ je vyzbieraných za máj 2793 eur zo 4000 eur potrebných. Veľmi vám pekne ďakujeme a dúfame, že tento náš spoločný projekt, pretože je to náš spoločný projekt,
bude pokračovať aj naďalej. Je tam kopec lajkov na stránke Infovojny. Keby každý poslal aspoň 50 centov, tak sme zavodová, prečúrame aj veľké rády. A verte tomu. Tie peniažky budú použité samozrejme na technické vylepšenie vysielania. Nie vždy všetko funguje tak, ako má. Veľké peniaze na to nemáme, aby sme vybavili štúdia, ako majú veľké rády, a to nie. Snažíme sa to robiť však čo najkvalitnejšie a práve aj na to idú vaše príspevky. A ak sa nám podarí urobiť to, čo chceme urobiť, tak bude vo vysielaní Infovojny samozrejme aj oveľa viac relácií, ktoré vás budú zaujímať. A to aj vďaka vašej podpore. Pretože vy ste Infovojna. Mnohí prispievate, Noro hovoril tuším v Infovojne, že z tých 200 skalných sa to už troška navýšilo, že ich je trikrát viacej a mnohí posielajú euro 2. To úplne stačí. Každý z vás, keby poslal euro, tak je to úplne super a z Infovojny bude skutočne veľké rádio. Ďakujeme veľmi pekne všetkým, ktorí ste prispeli, aj tým z vás, ktorí ste sa rozhodli prispievať teraz. Je to vaše rádio. Dokonca mám informáciu, že podporujú naše rádio aj dôchodcovia, ktorí počúvajú. A nie je ich málo, predstavte si. Nie je ich málo, aj z toho mála, čo majú, tak podporujú či už Infovojnu, alebo iné alternatívne weby a projekty. Ešte raz tá SMS-ka na 8877, ak chcete podporiť IV medzera 1, IV medzera 3, IV medzera 5 alebo IV medzera 10. Všetkým vám, ktorí ste teda tento projekt podporili, ďakujem pekne. Teda ďakujem, poviem za všetkých a tá nasledujúca skladba patrí práve vám. Zlatý chlapec. Elan, pestrý život, už sa blížime pomaly ku koncu dnešného vysielania. Máme stredu 17. maja 2017. Zajtra krátko po 9. sa opäť stretneme. Ja sa teším na ďalšie vaše tipy. Prišli niektoré, ktorým sa dnes nedostali. Napríklad debata Klusa s Uhríkom na Teatrojke. Pozriem sa na to. Už to mám stiahnuté. Už len to postrihať a ponoknúť vám to, aby ste to nemuseli počúvať celé a vybrať len tie perličky. A snáď sa niečo ešte dnes udeje, o čom vás budeme môcť zajtra informovať v dopoludní na Infovojne. V každom prípade, ak niečo máte, posielajte tieto tipy na mail rano@infovojna.sk alebo si nájdete na Skype Adrian Infovojna profil, prihláste sa a môžeme komunikovať aj po tejto linke. Na každý váš tip do vysielania, či už hudobný alebo iný, sa teším a veľmi pekne vám za ne ďakujem. Dá sa povedať, že 90, 80, 90% vysielania je vystavané na vašich tipoch. Skutočne niektorí niekedy prichádzajú ako fakt veci, ktoré ma ako si nepoboskali a prešli len okolo mňa a pomyslím, pre Boha, toto som nezachytil, ale vďaka vám sa týmto témam môžeme venovať. Takže ešte raz rano@infovojna.sk, kde môžete posielať svoje hudobné tipy, alebo len Skype Adrian Infovojna, pripojte sa a posielajte to, čo vás napadne, to, čo vás trápi, niečo, o čom by mali vedieť aj ostatní a ste presvedčení o tom, že sa o tom veľmi málo hovorí. Budem za každý typ veľmi rád. Taký čas sa rozlúčiť. Zajtra po 9. sa budeme počuť opäť. Dovtedy vám želám krásny slnečný deň, veľa šťastia a nech vás nič netrápi. A úsmev na tvári, aby ste mali. Do počutia zajtra.